Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Brandtalku. Dneska jsme vyrazili do Bratislavy, do kanceláří Darwin & Machines a Go Big Name. A mým hostem nebude nikdo jiný, než jeden z nejlepších marketérů na Česku a Slovensku, Michal Pastěr. O biznisu, brandu a brandingu. Brandtalk. Žltou knihu budovania značky som sa rozhodol napísať, aby ste ju vy nemuseli napísať, to je prvá vec. A druhá vec, bol som naivný a nevedel som, čo znamená napísať knihu o téme, ktorá ma príliš baví. A som si to zidealizoval, akože to by taká malá, stručná kniha modernej doby a nakoniec je to nie malá, nie stručná kniha do modernej doby. Jak dlho ti to trvalo napsať? Pravda je taká, že mi to trvalo viac ako 2 týždne napísať celú knihu. Možno to bolo aj 2 mesiace, možno to bolo viac ako rok. A možno to bolo tých 19 rokov v podstate. A to bola tá výhoda, že človek to má ako keby prežuté v hlave a tým pádom to ľahšie píše. Že to nie je o tom, že koľko to trvalo, ale presne koľko to si zažíval. Takže pre mňa to boli otázky stoviek a stoviek podnikateľov za tých 19 rokov, na ktoré sa snažil odpovedať. A keď mi budú niekedy písať večer v sobotu, tak im poviem, že strana 69. A to bol môj cieľ. Píšeš v tej knize vlastne, že si 14 let přemýšlel o tom, že bys jej vôbec napsal, než ses k tomu odvážil. A to mě zajímá, proč tak dlouho čekal. Takže v podstate živím sa komunikáciou viac ako 19 rokov. 14 rokov som podnikateľom. Vlastne už viac ako 14 rokov som podnikateľom. To znamená, že pro človek má pocit, že aha, aby tu na učil, tak potrebuje byť nielen ako keby kreatívec a marketer, ale aj zároveň podnikateľ. A človek má vždy pocit, že ešte sa dá zlepšiť, ešte sa dá zlepšiť a odkladá to pred sebou. Až príde do momentu, že vlastne svedomí, že je to vlastne jedno a v živote si naučíš všetko a v živote nebudeš dokonalý a v živote nebudeš proste, tak treba dať proste nejakú verziu von, ktorá pomôže tým ostatným. A tým, že ja som kedysi písal o reklame každý deň asi 7 rokov, mám pocit. Že som každý deň bol článok o reklame a to, aby som robil ten príspevok, musel som vidieť nejakých 7-8 reklám. Ja som sa proste, že rozpísal a mal som v písaní náskok pred ostatnými. Takže to je strašne dobré, že vám to písanie a učenie iných ostatných dáva tlak, a keď ste leniví, že musíte sa učiť a plus sa nechťať sami zdokonalujete. Takže to bolo extrémne ako keby dôvod, prečo ako to vzniklo a prečo to vzniklo aj neskôr, lebo vždy bola jedna priorita a vždy je klientský projekt priorita. Rozumiem. A vždy klient potrebuje niečo a pre nás je dôležité, aby bol klient spokojný, len určitého momentu treba uvedomiť aj to, že klient možno bude spokojný vtedy, keď bude mať vzdelaných ľudí na marketingu. Ten klient bude spokojnejší, keď bude mať toľko informácií, aby sa nenechal okabátiť nejakým buď konzultantom, nejakým shady alebo snake oil predávačom, proste rýchlo kvasné riešenie. Takže vlastne to vedomie bolo, že ak chcem pomôcť klientom, ak chcem pomôcť tej branži, tak možno nebude o tom, že budem ďalej tvoriť, ale že budem agregátorom myšlienok, agregátorom vecí, ktoré proste fungujú, on ich proste dá nejak dokopy. A ten hlavný prínos prinášam podľa mňa v tom, že vlastne čo ľudia o tom hovoria, že to, čo to čítali, že to je konzumovateľné. Že teraz tie knihy boli proste ťažká bomba, že ti vybuchnú hlava proste, že to vlastne nedá ani uchopiť, pochopiť, lebo to je buď príliš odborné, alebo je to iná myšlienka na 300 strán. Mm-hmm. A tu išlo primárne tú kombináciu tých skúseností, vedomostí, agregácií toho, čo vlastne na tom trhu. Takže nemyslím, že ja som autor, to proste povedané, toto má reálne stovky autorov. Len ja som ten predfilter, ja som ako keby len taký ten stredový bod, ktorý spája tie veci, ktoré fungujú a snažím sa ich podať tak, aby či som miliardár, alebo či som človek, čo má 8 firiem, alebo som študent, ktorý ide mať firmu, alebo som človek korporáti, ktorý si je zakladať firmu, aby si tam každý našiel to, že to je konzumovateľné. Že to není z pohľadu elitárskeho, že vy hlupáci ako to, že to neviete, ale tam sú presne príbehy malých podnikateľov, veľkých podnikateľov, korporácií. A plne to pomôže ľuďom pochopiť to, že aha, tak moja cesta nemusí byť cesta Apple. A je to v poriadku. My sme v takej tej totalite rovnakých informácií, rovnakých kníh, rovnakých zdrojov a furt sa všade ako keby, že točí a tie isté casey, tak moja ambícia bolo priniesť aj možno casey a ukážky, ktoré možno nepoznáte. A tie tam sú, je ich spousta, sú geniální a presne, než som pred dnešným rozhovorem říkal,
spoustu jich budem ukazovat u klientských prezentací, protože jsou pochopitelné, jsou stravitelné. A ta knížka je fakt jako nabušená, prostě od začátku až do konce. Mám tam tury poznámek. A dostal jsem zprávy, že díky za doporučení, je to Disneyland pro markeťáky. Myslím si to taky. Jo? To je přesně to, každý chtěl mít ty tvoje myšlenky doma. A teď konečně se to stalo. Jo, mě furt písali ľudia, že kde budeš v podcaste a ktorý podcastov si bol a tieto veci. A tu na vlastne sú v podstate tie myšlenky z podcastov pokope. Ale veľká výhoda je to, že si vieš to počerkovať, vieš sa k tomu vrácať. To je akože obrovský dar, tomu, že sa vieš tomu vrácať tým myšlienkám. A plus, čo je veľmi zaujímavé, že ľudia presne hovoria, tie vtipy o tom sú teraz. Hej, že je to proste tá zlaté stránky, reklamy a Biblia. Áno, marketingová Biblia. Ale naozaj tá ambícia bola to, že aby si nekupoval teda 4 knihy, ale proste toto je jedna, ktorá je tá referenčná. Ale ona je nakupávacia, ona vyfackáva tých ľudí, ale vieš sa k tej pravidelne vrácať. A zároveň viem aj z môjho života, že veci, ktoré milujeme, robia nám dobre, my zabudneme na to, že nám robia dobre. Že príklad otužovanie, že ako je extrémne, extrémne, že ešte, ja som to zažíval ešte pred hypom otužovania, pred všetkým týmto vecím. A pre mňa je fascinujúce, že mne to fakt zmenilo reálne život a mysel, že ono bolo, že bol obrovský dopad, robí mi to dobre a ty na to normálne potom v tom nánose toho života zabudne, že ti to robilo dobre. A táto kniha bude presne tá vec, ktorá ti pomôže v tom, že ty si to dočítaš a povieš si, že wow, do prdele, toto musíme spraviť. Príde ten nános toho života, ale ona je tak signifikantne veľká a tak žltá, že ty si ju všimneš potom v tom poličke regály a keď určite príde potom, že shit hits the fan a bude krízička alebo neviem čo, alebo tak, tak budeš vedieť, že máš referenčný bod, máš tú kotvu a vieš sa k tomu vrátiť. Takže ona vlastne je písaná nielen pre súčasné čítanie, ale pre mňa jej hodnota bude v tom, že keď naozaj bude prúser alebo bude šanca na veľkú príležitosť, tak vtedy ona začne bude fungovať. Ale ty už ju máš doma. Ty už máš doma, už budeš spamätať, ježiš, tam bolo tie akvizície, tam bolo ako zvýšili tú valuáciu tej firmy. Tam bolo toto, ideme robiť rebranding, tak tu na toto si dajte pozor na toto marketéri, lebo tí marketéri častokrát robia rebranding, oni si nepozorujú ani rebrandingy. Áno. Oni, absolútne, že to je nepochopiteľné, takže z mojej časti to je ako, že odpustíme si áno, že žiaľ, ten marketing je veľmi vzdelaný, nevadí, ale aspoň bude teraz referenčný bod toho, že keď bude treba, tak ako keby je to zozberané a nie 104 knihy, je to jedna kniha. Aj to bola ambícia, že nekupujte si teraz prvý diel, druhý diel, tretí diel, štvrtý diel. Áno. To je chujada, to je blbosť, lebo potom nechci kúpiť tretí a radšej je to veľké, ikonické. Nemusí to byť, že najlepšie, takže don't be the best, be the one. Hej, že to je veľmi... Myslím, že sa to stane ikonickou knihou. Osobne. Že nemať ani čokoľvek, aj ty, čo budeš robiť v živote, alebo tak, že nemá to ambíciu, že byť best, lebo to nie je najlepšia kniha. Toto bolo nie je najlepšia kniha marketingu, neviem proste, že tým, ako je štrukturovaná, tak je one. Že jedinečná kombináciou tých príbehov, tých faktov, tých štúdií, toho zažitého, preto ako keby jedinečná. A nebola ambícia robiť najlepšiu knihu o brandingu ever, lebo tým pádom nikdy nedopíšeš. To sa nedá dopísať. To je prostě, to jsou fundamentals a jiná váš, co s tím budete robiť. To, co si všechno řekl, mi vlastně připomíná ten krásný příběh, kdy Martin Umer tehda napsal Brand Gap. A vlastně k té knížce se lidi vracejí ještě 20 let po tom, co vyšla. A když Steve Jobs umřel, tak jeho rodina poslala Martinu knížku Brand Gap, kde bylo přes 200 poznámek o tom, jak se Jobs inspiroval tou knížkou, aby vlastně tvořil tu značku. A to mi přijde, že něco takového se tady stvořilo? A žlutá kniha si myslím, že bude takhle fungovat. Že se k ní fakt dokážeš vracet 2-3 roky zpátky a půjdeš zrovna v dané pasáži prostě, hele, teď řešíme tohle. Chybí nám symbol prostě, jo? Klasický příklad. A tady si do toho šáhnu a už budu vědět. Buď se zavolám, ale nebo si to přečtu. Hovoríš, toto poznámkování, že víte, že naozaj, že ono to je presne o tom, že už teraz mám, to je krásne, že máš ľudí, ktorí začínajú, tak ty sa s tou knihou fotia a tešia sa, že vôbec je. A potom máš super senior majiteľov firiem, ktorí nenapíšu nikde, že ju kúpili a píšu mi súkromne, že ty vole. A vím to spoznámkované, ale nemôžu dať na vonok, no, že to jasne majú a že to kúpili a tak ďalej, ale mi píšu, že bože, Dori, ti to keby som vedel,
sakra, Mišo, a nevedel som, že to je aj pre ľudí, čo majú 4 firmy. Uh-huh. To nikde to nedajú, že to majú. To je strašne, strašne vtipné, ale vidím, že keď prekonáš tie predsudky voči tomu, že čo mi tu niekto môže z regiónu povedať. Jasne. A keď prekonáš to, že čo mi tu niekto v nejakej žltej mikine môže pomôcť zvýšiť valuáciu na miliardu, tak možno môže, že proste, že on tam tie veci sú a tým, že to nie som, že ja, ale je to tieto agregácia tých príbehov. A presne, že máte radi proste príbeh Lamborghini, on tu je, ale z inej strany. Úplne ako keby z iného, je tam príbeh z Porsche 911, ako robí názov, je tu úplne z inej strany. Je tam príbeh Apple, malinko, asi trikrát také len ďobky, ale úplne iné, je tam skôr presne takto s tým, že človek tam nejde. Nenávidel iPhone názov, alebo iMac, ano. A tieto veci, ako si išiel svoja, oni ho tam upratovali tí marketéri. Mm-hmm. Vlastne toho mal okolo seba vlastne šikovných marketérov, ktorí povedali, že keď budeš, áno, ľudia mali radi Walkman, a keď sa bolo, bude slovo Wakeman, tak je to proste chujáda, lebo to je trend teraz. A on mal rozmýšľanie, že chcel mať tú chujádu, oni ho upratali, že nie, že nech to je iMac, iPod, rozumieš, lingvisticky, ako keby, že takže ako keby tam ukazuje to aj tie flows o tých veľkých founderov, ktorých ako keby je typické pre ní je absolútna determinácia, proste tvrdohlavosť, že idú si. A táto kniha mala priniesť to, že je v poriadku byť tvrdohlavý, ale zároveň ukazuje strašne veľa príbehov toho, že kedy tá tvrdohlavosť bola vlastne narušená vypočutím nejakej informácie, ktorá zásadne zmenila tú firmu. Lebo tvrdohlavosť do určitého momentu je super, ale nie, keď nemáš informácie. Lebo byť tvrdohlavý bez informácií je vlastne hlúb. A zrazu ty máš bázu informácií, ktorá ti uľahčí rozhodovať. A čiže to je pre mňa veľmi dobré aj pre mozog, že vlastne máš pocit kontroly nad svojimi rozhodnutiami. A to je, verím, že táto kniha prinesie. Pocit kontroly nad svojimi rozhodnutiami, že nie som len tu zmietaný v nejakom proste chaose, náhod a šťastia a len reagujem, ale že dokážem tvoriť. Tvoriť ten život mojej firmy alebo seba samého. A to mi přijde super, že vlastně jako je to i podpora toho trhu, že vlastně když přijde někdo s nějakým nápadem, tak by se to nemělo hned odsoudit. A ty to tam popisuješ a jsou tam příklady a je jich tam spousta. A vlastně i tvoje práce, to jak funguješ, tak přesně ty jsi ten člověk, slyšel jsem prostě někde v nějakém rozhovoru sám sobě si říkal, že vlastně majitel firmy ne vždycky tě zkousne. Že prostě každý jsme nějaký. A ty přijdeš a seš nějaký a donášíš nějaké řešení, jo? Ať už to byla teda fofuma nebo cokoliv. To má tu odvahu prostě být sám sebou, že ty, že já vím aj z minulosti, že v podstatě, že některé lidé jsou absolutně vytočení, keď něco povím, že len preto, lebo to povím já, alebo keď něco urobím, že vyslovene ich to až provokuje. A si pamätám, keď jsem vyhrával kreatívne ceny, alebo jsem vyhral za sebou několikrát, vtedy Young Lions aj s kamošom vtedy to bolo, že už s tým, že my išli a potom vyhrali, že druhýkrát a už ľudia, a zase ten pastier sa vyhráva, ono, že vlastne, že fuck it, že je to vaša cesta a zároveň musíte rátať s tým, že nesane každému, ľudia budú riešiť, a prečo nosí šiltovku, a prečo nosí žlté, a prečo píše veľkú knihu. A to vždy príde, že akože keď si čítate hociaký ako keby životopis, ale moja rada je okrem tejto knihy čítate životopisy, hej, proste, že značka ako Dyson vznikala, alebo Johnny Buffett, nie ten Warren Buffett, ale Johnny Buffett, proste, že ako robil imperium okolo hudby a nakoniec proste zarába viac na hoteloch ako na hudbe, že tie founder stories sú presne o tom, že proste, že netreba sa báť tej kritiky a že niekedy ľudia ťa sa snažia zaškatulkovať v tom, že do nejakej kategórie dať. A presne ten Jimmy Buffett, to je ten krásny prípad, že on bol hudobník, ktorý nepatril ani do folku, ani do country, nikde. A furt ho nevedel zaškatulkovať, že kde je. A furt, a stále sa to pýtali, že 10 rokov, a nakoniec vlastne, že však on je tá kategória. On je tá nová kategória. On to vytvoril. On to vytvoril tú kategóriu. Ale on to nepríde tých 20 rokov, že niekto tvorí novú kategóriu. Takže preto aj keď ste founder, ktorý ako keby má pocit, že je častokrát nepochopený, alebo proste, že tí ľudia to proste tomu nerozumejú, tak je to v poriadku. Lebo vy ste tá nová kategória, ktorá ešte není kategorizovaná. Ale je veľmi kruté obdobie, keď tú kategóriu tvoríte. A to je veľmi kruté obdobie, ako keby, že naozaj tí ľudia, oni ten mozog chce vidieť známe veci. Keď sa niekto vyjadruje inak, keď má inú dikciu, alebo sa nejak ukazuje, alebo niečo robí, alebo má firmu, ktorá neviem čo, alebo publikuje na sociálnych médiách úspechy firmy, tie ľudia sa idú rozhodiť.
Hej, že akože totálne. Mm-hmm. A je veľmi dôležité, že prekonať túto fázu týchto nejakých 10 rokov, keď ľudia pochopia, že a teda čo si, kto si, čo si, to je jedno, mm-hmm. ja som tá nová kategória. Mm-hmm. Takže preto, keď čítate životopisy, kde pochopíte, že vlastne, že je to v poriadku, byť ako keby nepochopený. Ktorý z tých životopisov poslední, nebo ať už dokumentu, cokoliv, si teď Jimmy Buffett, akože ja spoužím ten príbeh, že on bol fakt, že ľudia rieši, čo on vlastne je, a on vlastne rieši na koncert, a on pocit medzi pesničkami, že hovoril 12 minút. Pol rohu 20 minút a potom zrazu proste nemal nikdy hit, akože veľký. Aha. Že dlhé roky, ale zarábal strašne veľa peňazí, lebo on pochopil, ja nemôžem byť hudobník a potrebujem byť zároveň aj producent a mať pod kontrolou tie práva nad tým všetkým, že nezarába hudobník, ale ten, kto je za tým. A potom vlastne vytvoril svoju kategóriu a vlastne sa obmenali generácie, ktorí iba išli na neho. Uh-huh. Nie, že on je lepší gitarista, na neho. A potom presne urobil hotely, reštauráciu, máš nejakých, neviem, on máš najziskovejšiu reštauráciu v Las Vegas. A tam je krásne to, že on tiež spojil vlastne taký ten, on chodil na Bahamy, on dokonca letadlo mišiel na Jamajku a Bono bol s ním letadlo a ich zostredila nejaká vláda tam nejakým raketou, lebo on si neviem, celé halo proste, akože fakt, že veľmi dobrodružný život, ale že dokázal si vytvoriť tú kategóriu a mať tie, že vlastne on mal aj tie vizuálne symboly, také toho Havaja, takých tých Baham, také exotiky. Mal napísal pesničku Margarite, zrazu on sa stal, že statusovým symbolom takého toho, že si makám v robote, ale je tu niekto, kto si akože užíva tú Margaritu, chcem patriť do toho sveta. A že on potom predával trička, také s toho havajskou tematikou za brutálne milióny s jeho menom a to je proste, to je to, že vlastne, že on niekedy hovoril, že ty si ten hudobník, že ty by si robil tie koncerty. A vy musíte povedať, že fuck it, ja budem predávať trička zajtra. Ale že ty nerobíš trička, ale budem. A toto je to, čo ľudia ako keby nevedia pochopiť, že ty si niekým, ale nikto nevie, že čím budeš. A ty, keď sa ako keby vo firmách sa robia tieto zmeny, tak aj vlastne zamestnanci ťa budú tlačiť do toho, ale my sme nejak takýto, že my to robíme to vždy. Mm-hmm. Ale to je jedno, to je proste, že tvoja cesta. A ľudia si nevedia predstaviť, čím to môže stať. Mne sa strašne líbí, co ty si napsali v knize, že to říkáš, že nefinancujte kategórii, ale staňte sa vlastní značkou. Kým nie si v tej kategórii ako keby najvplyvnejší, že keď som, že akože čo tým myslím, nefinancujú kategóriu, máme veľa klientov, ktorým každý boli jednotka v kategórii, že predávali XY, ale potom zistili v prieskume, že vlastne zákazníci nevedia, že nakupujú u nich. To nemali značku. To znamená, že keby prišiel niekto, hoci vieš, čo máš predstaviť, že máš, neviem, knižný biznis, hej, máš vlastné knihy, aké knihy, neviem, aké knihy, super vlastné knihy, knihy pre každého a tak ďalej, kategórie. A robíš kampane a ty vlastne len predávaš nejakú len knihu, nepredávaš seba. A potom príde Martinus alebo nejaká Alza, alebo proste oni predávajú seba. Ty si pamätáš ich. Nie, že tovar. Ja si nepamätám, aký Samsung predávala Alza, ale pamätám Alzu. To je ako keby niečo, čo tiež to treba zabiť to ego, ale čo budovať seba. Aby som nefinancoval kategóriu. Mám jedného klienta, ktorý sa teší, keď konkurent dá televíznu kampaň, lebo ten ich kontrol nemá brand kódy. A on keď vlastne tam dá tú kampaň, tak vždy rastú benávky tomuto nášmu klientovi, lebo on má brand kódy, ale ten druhý nemá brand kódy. Takže oni vlastne nomenie, že oni v tom, že chvália, že super, oni sa tešia na marketingu. Ja, pardon, že sa smiejú, ale to je proste super. No ale je to super, lebo buď si predávač, alebo buduješ seba. A ľudia len ostanú predávačom a potom. Presne, tam je ďalší príklad toho, že bol podnikateľ, ktorý predával nejakú značku, čo je Bulletproof Coffee v Európe a jeho vypli z distribúcie, lebo Bulletproof robilo tú zmluvu. Áno, áno. S takou obchodnou sieťou a zrazu proste s Walmartom a si vrítil, lebo ťa vypli, nemáme tovar. A ja vás tu budujem, dávam peniaze do vašej propagácie v Európe. Presne. Nemôžem vás predávať? On pochopil, že koľko, na koho to ja vlastne zarábam a na koho obetujem môj život s rodinou, na niekoho, kto má vypieznanie. Na cizí. A budovanie značky je práve o tej osobnej slobode, že raz vytvoríš niečo, čo ty vieš vlastniť. Včera som mal jednu konzultáciu s podnikateľom a on mi ukazoval, že on si vytvára okolo seba komunitu, ukazoval mi nejakú zatvorenú Facebook skupinu a tá sa volala, neviem, proste, že neviem, že múdre financie, ale neviem proste, alebo že super financie, alebo takéto niečo. Ja mu hovorím, že kurník šopa, že míňaš svoj čas, míňaš všetko, neviem čo, máš generický názov, teba keď prejde auto, tak ty nemáš značku. Ale keď teraz nazveš, že proste, že čo sa robí, edukovať. Dobre, povedz mi meno superznámej edukačnej nejakej inštitúcie, Harvard, Oxford.
Áno, nemajú názov superedukácia.cz, hej, že majú Harvard. Harvard neznamenal nič. Prvé mesiace potom znamenal všetko. Oxford neznamenal nič. Prvé mesiace poznamenal všetko. Že ty ste radšej ako keby, že unikátny na to trademarku si, urob si privátnu Facebookovú skupinu, nevieš, kam ťa to posunie, lebo budeš nakoniec vydávať knihy, môžeš vydávať proste školenia, môžeš robiť neviem čo, neviem čo, neviem čo, ale keď ťa prejde auto, tak tvoje dieťa, syn, dcera, proste oné, doma čo máš dikobraza, neviem čo, tak zjedí tú značku a môžeš s ňou obchodovať. Alebo ty budeš unavený a budeš vedieť, že máš personal brand, ale teda máš ďalšiu značku, ktorú si budoval popri tom. Ale tá budovanie značky je znamená, že vlastním niečo, čo viem chrániť. Áno. To je ako keby základ toho, že vlastním niečo, čo viem chrániť. Lebo keď buduješ kategóriu, nevieš vlastniť kategóriu. Keď propaguješ proste niečo, čo je generický pojem, hej, super lacné knihy, rýchlo, tak si vriti. Lebo akože ono ty môžeš zarobiť pár rokov, ale to je zlatokopecký princíp. To dúfáš, nájdeš ten to zlato a obetuješ všetko asi tam proste zarastený, zadrbaný, neviem čo, žiješ proste v blate a kopeš a dúfaš, že nájdeš ten golden nugget. Uh-huh. Sú ľudia, ktorí to milujú, ale väčšinou je to proste fakt, že blbosť. Uh-huh. Je to fakt, že blbosť. Mne sa líbilo, jak si říkal o MOL.cz. Čo? Ja som idle roky kritizoval, strašne som kritizoval. A že vlastne ako, že sa menovali Bílé elektrón, nebo Bílá technika CZ, jo, že... A že vlastně, vyhodené, jakože, aby si pomohli, bari. Tak vlastně se z nich stal jakože MOL, protože vlastně nemohli dohnat tu ale auzu. To je z hovna do sraček, no. Jakože to je, že neuvěřitelné. A vlastně... potom, ale aby to nebylo málo, kokos, oni jakože, to je přesně to, že vy můžete být super k ľuďom, super k distribuzi, super nevím čo. Ale ríte, nazvěte se Bílá technika CZ, potom se pomenujete na MOL a potom vaša každá kampaň vyzerá jinak. Mm-hmm. Koľko chybeček chcete spravit, hej? Mm-hmm. Ja vieš, akože vyšlo to, však predali to, všetko to je v poriadku. Ale že títo ľudia, keby ako dali si dve hodinky premyšľania, že vlastne čo robíme a kam to až môže ísť, ale to je znovu, to nie je ako keby, to nie je chyba, to je to, každý človek si tým môže musí s tým prežiť a zažiť. A ja som veľmi rád, že, ako, že máme tieto príklady ako MOLu, máme príklady Alzy, že proste, že to naozaj, že to ide. Ale ľudia sú veľmi takí povrchní v tom, že oni vidia, že tak MOL, tak to je len pre značky, ktoré predávajú niečo online, alebo Alzy, to je len teraz nejaká technika. Ale oni to je naozaj, toto je vyslovene, že brandové školenie je pre človeka, ktorý fakt predáva vyrezávané píšťalky. A z tohto sa viete naučiť, z prípadu MOLu a Jalzy. Mm-hmm. Že tá cesta v úspechu ako je rôznorodá, ale sú určité kroky, ktoré mi dlhodobo pomážajú zvyšovať hodnotu firmy a pomáhajú mi zvyšovať, zarábať viac. Alebo áno, však akože môže prísť niekto, kto má sa strašne akvirovať a som jeho strategický asset, tak mu proste predáme niečo, čo možno ako keby není super, super, super. Ale to potom vždy dobehne, lebo sa zistí, že to nie je super, super, super. Ale akože, takže máme, chvála Bohu, už ten trh je vysplejší a vieme sa učiť z chýb a prešlapov firiem, hej? Že presne, že ako Skypicker. Že keby táto kniha bola vtedy, tak neznikne názov Skypicker. Že to je proste, máš už tady strašne veľa peňazí, strašne veľa pozornosti. Keby táto kniha možno bola, ja som startoval s founderom Taxify, potom bol to Bolt. Áno, áno. Tak mi nevznikol Taxify, čo je úplná chujada, čo ti každý povie hneď, ale akože ty chceš hovorím taxíky, ale to je blbosť, lebo dlhodobo ty budeš mať ambície svetové a to nedá robiť cez taxíky, musíš mať proste ďalšie vertikály. Ale takže znovu, ako keby to veľmi taká, že aj keď to ľuďom hovoríš, tak proste oni ako keby nechápu, lebo to nezažili. Mm-hmm. A ja verím, že tým, že teraz tá informácia nebude mať formu možno mňa, alebo niekoho interného, alebo to v forme knihy a kniha ku tebe hovorí tvojim hlasom. To je trik knihy. Mm-hmm. Ty počuješ svoj hlas. Pravda. Preto kniha funguje. Mm-hmm. Nie je moja prednáška ako podcast. Mm-hmm. Nie je tvoje nejaké výstupy. Môže, nejaký čas populácie. Jasne. Ale keď máš úplne elitného človeka, ktorý jediný, koho v živote počuje sám seba, títo ľudia akceptujú len knihy, lebo tam počujú sami seba. Tak... Tohle je úplne... Teď sa mi to propsalo všetko. No, a že tiež ako ja som na to tiež musel uvažovaním prejsť, že vlastne, že ako ovplyvniť, to nebude podcast, to nebude neviem čo, to nebude rozhovor, to nebude dokonca kamp, alebo ja poviem k niekomu robiť konzultovať do firmy. To som ďalší. Ty potrebuješ, aby ten človek tým zmenil mindset. A to robíš len knihou. Skvelá myšlenka. Experiment. Dúfam, môže sa mýlim, ale myslím, že sa nemýlim v tomto. Určite ne. V tomto sa asi nemýlim. A
žena samozrejme mal veľmi veľa faktorov, ale akože fakt tá kniha má, má obrovský mysel. Keď mi teraz píšu, že to e-book, e-book, či e-book, alebo že audiokniha, audiokniha. Hej, tak no, akože hovorím, tak že, poď, neviem, že, no. Že áno, prichádzame o prachy, okay. Prichádzame o zásah, by sme museli viacero ľudí, no. Keby to bola audiokniha, ale ten efekt na mozog bude nižší. No, a je mino, že mi to povie, ale ja som taký ten audio človek, ktorý to v aute počúva. Veľa, to je super, ale to si len myslíš. Ale to si neumiem predstaviť vôbec u téhle knihy. No, no. To treba prepísať. Plná skvělých vlastne příběhů, o praxe, ukázek. Ja si vôbec neumiem predstaviť, jak by sa to tam říkalo, jenom v tom namingu. Jo? No. Tam ty firmy. Áno, a takže vymenovať tabulky tu je úplne totálny nezmysel. Vedle sebe, jo, jako proč Twitch, proč Dropbox, jo, proč ten naming je to geniálny. Si teraz trafil. Tam ide o to, že nie je to, čo, nie je to, čo počujem v momente. Ale tie stránky sú robené tak, že tie informácie sú v kontexte. Áno. Oni sú vedľa seba a ty vieš porovnávať túto stranu s týmto stranom a tá sila nie je v tom, čo čítaš, čo počuješ, ale že to vizuálne vidíš, ty vole, a porovnávaš si tie dva prístupy. Presne. A to je sila, ktorú ako keby v tej audio nemá. Takže my sme rozhodli, že akože fuck it, nech sa mi tie peniaze. A samozrejme, akože my potom spracujeme nejakú audio knihu, ale tá bude vlastne iná. Ako hovoríš, to sa nedá spraviť. To sa nedá. Urob tabulku a tu si to vieš, že to je proste už len toto, že existujú sa ulice značky, nové ulice značky, to porovnanie, že hej, že cieľ porazí konkurentov, konkurenti sú relevantní, dokonca vítaní. No a to presne, kdybych to slyšel ako za sebou, ja vlastne neviem, co si z toho odnesu. Nič. V audioknizi, no. Akože sú súčasti, Česne. Ktoré možno treba akože vyhodiť, alebo Grainerová krivka. To sa nedá povedať. To je... To musíš vidieť, tak. Lebo tam je nad sebou 6 vecí proste. Že fáza tretia v organizácie raste smerovanie, kríza, kontroly. Ale to, keď hovoríš, to je komplikovaná informácia. Keď to budete teraz počuť niekde vidieť, tak to, čo to pasier povedal. Ale keď to budete mať tu na pred sebou, tak si poviete, že wow. Ináč Grainerová krivka je niečo, čo mi najčastejšie ľudia hovoria, že im mení život v reálnych firmách. Ano. Ľudia, ktorí sú takí, že veľmi vysoko a to im naozaj, že to ich zasahuje veľmi. Lebo si uvedomili, že oni vlastne nie sú idioti, čo je super. Že nemajú idiotov, čo je tiež super. Lebo tam sú proste v inej fáze firmy a tá kríza je normálna. Aj kríza červenej pásky alebo rast cez delegovanie. Takže tak. Ano, a vlastně i když si to člověk čte, tak si začíná uvědomovat to, co vidí, tak prostě už dokážu přenést vizuálně tím, že já mám tu spíš kreativní jako hlavu, tak si to dokážu přenést vlastně na ty svoje problémy a věci a hned prostě s tím pracovat. Neumím si vůbec představit v audiu, neumím si to představit v e-booku a neumím si to představit asi i v jiné podobě. Mám jako, že audio finálně nakonec bude super na to, že to bude taký ten teasing, že ideš autom, vypočuješ si to, prefackáte to ako vado, poplačeš si v aute a potom si kúpiš aj tak papierovú verziu a ideš makať, hej, lebo to je práca. Papier je práca a podcasty sú leisure, hej, idem si pustiť podcast, hej, že... No jasne. Toto je robota. To je práce, přesně tak. Když se podíváme na všechny ty věci, co jsi tam psal, tak prostě... Mě tam zaujalo tolik věcí a chtěl bych se tě zeptat na všechno, co tam bylo, ale to bychom to byli x hodin. Líbilo se mi, že třeba často odsuzované téma, archetypy. A ty ho tam máš. V Bibli marketingu, dneska moderní, svatý. Ale kritizujem ho tam. Ano, a máš je tam, máš je tam, jo? Mluvíš o nich vlastně jako chvíli, jako že hele, je to dobrý, ale musíš vědět, jak s tím pracovat. Ano. Ale určitě na tom nestavěj značku. To mi přijde vlastně skvělý. No to je přesně ta věc, jakože znovu, že treba si povedať jednu věc úprimně a transparentně. A můj oblíbený příklad je, vieš se dostať aj z amazonské džungle mapou londýnského metra. OK. Lebo máš pocit kontroly a ideš. Preto aj s nesprávnou technikou sa vieš niekam dostať, lebo ideš. Prečo? Lebo aktivita je viac ako plánovanie, aktivita je viac ako stratégia, lebo vykonávaš nejakú činnosť, si aktívny. A keď k tejto aktivite pomôže archetyp, alebo že si nájdete archetyp, pre mňa, za mňa, si veštite zo záhradných hriadok, alebo si dajte čili do oka, ak vám to pomôže k aktivite, tak je to super. A toto je tá hodnota. Že ak vás to, ak ste paralizovaní a vás to odparalizuje, pre mňa, za mňa, fakt, že vešíte z kapučína. Jakože proste rozhýbať ten mozek a rozjet to. Ale ak akože jete teraz na to, že a to je to zásadné, tak ste v ryti.
lebo to vôbec nie je to zásadné a je to taká ilúzia kontroly. Je to veľká ilúzia kontroly. A akože podnikanie je prioritizácia podstatných vecí. Ty musíš hovoriť veľa vecí nie a robiť, vlastne nerobiť veľmi veľa vecí. A vždy treba povedať to, že idem robiť teraz toto veštenie z kávy, lomeno proste, ne, že ťapkanie sarky som super, alebo idem robiť niečo, čo možno má väčší efekt. Mm-hmm. A ja verím, že to kniha ľuďom ako keby dá, toto sú možnosti, ale tieto majú väčší efekt a preto ak mám hodinu, tak radšej riešim tie veci, ktoré možno, a toto ma láka, bo to je také sexy, to ma láka. Sere na to. Lebo ak mám hodinu, tak idem robiť, čo sú prioritné veci. Mm-hmm. A tie knihy sú tiež. Ale dám tu možnosť, lebo možnosť máš 3 hodiny a tým pádom urobíš za to prvú priority. Jasne. A potom už ideš akože on leštiť. Že kúpiš si auto a dáš tam ešte ten vosk. Ale najprv ten motor vidieš, ale ľudí proste rieši poťahy. Aký by poťah, ty koch sa môj sejak. Aký tam máš motor? Ja, no vieš. Takže prvý rieš motor a potom rieš poťahy. Na to si navazoval ezoterickýma otázkama. Jakože plácnu, ale positioning. Jaké auto chcete být? No. Často se to děje, často to slyším. No hej, ale to je taky těžké, znovu, že... To je úplně další cvičení na to vlastně, jak se, jak to pohybovat. Hej, ale že znovu, úprimně a transparentně, tyto otázky jsou proto, aby si foundera alebo někoho, kdo netuší vůbec nič o značkách, aspoň dostal něco společné, aby mal pocit, že Ježiš, Mercedes mám rád. Ano. Takže wow, čo ti šipe, fakt, to je výborné. Je to informácia, ktorá absolútne nič nerieši, ale máš common ground. Uh-huh. To máš ten japonský prístup, že ideme spolu narokovať a dva dni hľadáme, čo máme spoločné. Uh-huh. A keď nájdeme, že tiež rád zbieraš necuke, alebo tiež rád proste oné, vyfarbuješ si neviem čo, hej, tak nájdeme, čo spolu. Máš plné 6-ročné dieťa, ja tiež. Uh-huh. Alebo že máš proste oné, staviaš si ekologické biodomy a proste, alebo máš rád vegánsky steak, ja netuším, ale nájdeš common ground. A tieto ezoterické otázky sú na to. Takže áno, keď ich ľudia majú ako to, že to je tá stratégia, tak je sakra prúser. Lebo každý chce byť Apple, Mercedes a my sme taký Rolls-Royce medzi neviem čo. Kam byť? Nie si ani Rolls, ani Roy, takže ako keby, že len takto, že ľudia chcú byť chválení. A ja som rád, však, lebo proste, že ja som tiež nejaký človek a ja som úplne v pohode, keď niekoho, kto je proste egotriper a potrebuje byť chválený, obklopovať ľudí, ktorí sú, že takí sú konzultanti. Ťa budú chváliť od rána do večera, aký si geniálny a povieš im, že značka je Mercedes, ty povieš presne, zastavia ti archetyp Mercedesu, ale akože, vieš, ten človek bol pochválený a je šťastný a je to na hovno celé, ale potom príde ďalší, čo ho chvália. Takže že nebudem ťažovať, akože on to môže vyniesť, lebo nakoniec ide o toho foundera, ktorý si proste ide a keď mu to pomôže pre mňa, za mňa. Takže nie som to na to, aby som kritizoval tú blbosť. Uh-huh. Aj keď je to strašná blbosť, ale tebe to fakt môže pomôcť niekedy. Áno. Alebo dlho dokázať, že si vrítil psychicky, lebo ježiš, už sa mi darí podnikaní, neviem čo. Zase máš proste pozitívne stretnutie s niekým, kto ti pochváli, že si povedal, že Mercedes, a ty máš pocit, že máš novú kontrolu. Alebo aké by ste boli zviera, holný kokos, gepard. Wow, a ty si večer prídeš, my sme mali ten gepard. A tebe to dá tú energiu, rozumieš, že vlastne, že... Aj to, tak buď gepard, ale ak ťa to dostane z depky do energie, aktivite, tak to je tá mapa londýnského metra v tej amazonskej džungli. Takže akože vo finále celé to je aj tak o ľuďoch. Je to o psychológii. Je to o psychológii. A teda klienti sú vo finále zákazníci aj tak ľudia. Zákazníci klientov sú aj tak ľudia. Preto ezoterické takéto veci fungujú. A preto, keď sa pozrieme na oblaky, tak vidíme tam medvedíka. Hej, že musíme dať význam tomu. Našiel som štvorlistok, ty vole. Hej, že my sme mali klientov, ktorí z vešticov preberali všetko. Miliónové rozpočty a proste sme odprezentovali, ono, že no, neviem, že Klárika hovorí tretia cesta. Ale chápeš, že vlastne, že ty môžeš povedať, že to je úplná chujada, ale ak to človek, ak je to človek, ktorý je paralizovaný rozhodnutím, ale aspoň to spraví. Tak, to mi... Tak 15 eur tej feštici, že super. Jasne. Takže nechcem kritizovať, aj keď kritizujem zároveň. Aha. Len chcem povedať, že ten svet je oveľa komplikovanejší a zložitejší. Ako to, preto sa aj, ako keby si nažil nemať tu na, že toto je ten fatálny vec, ktorú musíte robiť. Nie, tu sú možnosti a vyber si. Že persony, rieš persony. Archetypy, rieš osť.
chceš robiť neviem čo, tak rob toto, ale vyber si niečo, tu máš paletu a po každému funguje niečo iné. Takže pre mňa bolo dôležité skôr predstaviť tú paletu a nepovedať, že toto je 13 000 krokov a každý musí byť takýto, lebo ty môžeš preskočiť. Ty dáš normálne, ideš iba do poslednej kapitoly, kde, alebo preposledné, čo tam je, že, ono, že katapulty. Katapult, vzducholoď, jo ne, alebo katapult je predposledný. Áno, no, vzducholoď je to, čo ti pripomína tomu trhu, že rob vlastnú konferenciu. A ty môžeš preskočiť čelý pozicioning, všetky veci, nastavenie, neviem čo, kde ti urobíš vlastný rebríček, alebo vlastnú konferenciu a si zahojený. Tvoja značka je zahojená. Takže o tom to je, že to nemusí byť úplne teraz také, že tak počúvajte, ideme od prvej strany po poslednú. Nie. To je prostě, že kuně můžem jenom je, že to jako... je krásně třeba uzavřít tím, co ty tam jako máš na té své černé stránce. Podnikání má sloužit vám, ne vy jemu. Přesně tak, přesně tak. To je prostě... Ano, já jsem teraz měl jedno podnikatele a on těž potřebuje nastavit všechny věci a nevím čo, určit si archetypy, určit si persony a hodnoty. A jsem si jako, nemal jsem čas, tak hovorím, že nepotřebujete. Vy potrebujete kolaboráciu, spoluprácu, toto je značka, ktorá vás posunie tam, majú distribúciu, majú toto, toto, zavolajte, tu je telefónne číslo a robte spolu s nimi. Vyriešené. Hej? A to je strana 506. Takže ono to je o tom, že priznať... To je super katapult. Áno, to je super katapult, ktoré proste využite spolupráce s inými. Česne. Som priemerný, alebo som nadpriemerný, ale neznámy, alebo som chuj, to je jedno, ale spolupráca s inými mi bere to, že zoberiem si energiu, etos a vplyv a dosah a dopad niekoho iného. A tým pádom ja nemusím riešiť takéto veci interne. Nemusím tam plakať, bože, aká je naša hodnota? Ach, to je jedno, naša hodnota neviem, aká je, to je jedno. Ale ideme robiť teraz toto s týmito kolaboráciou. A to je to. To je to, že poznať to, že ja chápem, že mnohí akože potrebujú predať 16 000 workshopov a majú hodinové sadzby a tak ďalej. Je to v poriadku. Je to v poriadku. A treba ako keby, že pochopiť aj to, že niekedy to proste bude jedna veta, ktorá zásadne zmení chod celé firmy. A ja neviem, či na strane 15 na začiatku, alebo na strane 600. Ale verím, že si tam každý nájde. Že proste, že to je proste, že keď budem v ríti, ja sa proste prelistujem, uvidím tu ríti Bugs Bunnyho a prečo ma symbol nestačí, prečítam si to a môj mozog väčšinou má odpovede. Ale on potrebuje ako keby, že uvoľnenie. Ty tak čítaním dostávaš do automatického módu mysle. A keď automatický mod mysle, tak teba vlastne napadne niečo z teba, z tvojho života alebo z niečoho. Takže pozerajím sa na Bugs Bunnyho, aj keď riešiš proste jadrové reaktory. Si riešiš problém firmy s jadrovými reaktormi. Netreba byť otvorený na to, že tak to je. A tak proste ten vesmír funguje. Tam je krásna pasáž o Snickers. O té strategii, ktorá je na 7 řádcích, 8. Áno, áno. Na rozdiel od rebrandingu Pepsi, čo bolo, koľko stalo miliónov a malo to 700 strán. To je vlastne ako, kde je ten rozdiel? Proč sa to deje? Lebo máš biznis konzultantov, ako máš americké konzultačné firmy, kde si vlastne kupuješ to, že nie, ja som rozhodol, ale konzultanti rozhodli a tie projekty sú vlastne miliónové a ty nemôžeš odzadať jednu vetu na konci. Takže preto nafukuješ a robíš to strašne veľko lepo, aby si si vypýtal ten milión. Takže ako keby, a toto ostáva k ľuďom, že majú pocit, že keď to bude akože takéto, tak je to akože hodnotnejšie a ty väčšinou potrebuješ tú jednu vetu a väčšinou tá jedna veta je proste, nie si to ty, keď si hladný. A pochopiť to, že aha, všetci predávajú čokoládu, všetci predávajú proste, že on je, že rozkoš, alebo no tam, energiu. Tam to je skvěle popsané, že vlastně jako když hladový ani s kamošem a vlastně jako nejsi v pohodě, protože prostě ten vnitřní pocit je jiný. Ale tam je už za to, že nepochopili, že oni budou hlad. Že nebudou ta ost bude hladnost, že prostě když jsi hladný, tak aby si byl top of mind. Nie, keď budeš mať chud na čokoládu. A keď si na to zamyslíš, toto je ľudstvo. Toto sú ľudia, ktorí sú hladní a toto sú ľudia, ktorí majú chuť na čokoládu. Ktorí sú hladní a ktorí na čokoládu. Ale ľuďom to nedojde. Oni stále vidia, že čokoláda, tak to je, že mňa vychutnávam si. Jasne. A bojujú o také z tohto ľudstva o toto. A ty keď ty si povieš, že ja chcem byť bohatý a veľký, tak ja potrebujem veľké veci, musím zasahovať veľa ľudí. Takže repozicionujem niečo niekam. Tým pádom musím si hlad. Som Pero Parker, chcem predávať viac iný príklad knihy. Tak ja nemôžem byť pero, chcem predávať viac, ako chcem byť bohatší. Lebo akože musel by som byť fabrika na pera, alebo neviem čo, a má to všade. Alebo si zvýšim maržu, tým sa bude prémiový produkt.
Protože to sú ľudia, čo kupujú pero. A to sú ľudia, ktorí majú veľmi veľa peňazí. A ja chcem tých, tak tým podobujem drahé pero. Najdrahšie pero a darček. Nebudem pero napísané, budem darček. Tak. A obidva príklady sú správne. A to je to, že Snickers potreboval zväčšiť tú komunikáciu z ľudí, čo je čokoľa na hlad. A Parker potreboval zmenšiť z ľudí, čo píšu na darček. Obidva prístupy sú správne a sú opačné. A ľudia sú v tom, ľudia sú v tom, že toto je takáto cesta, musíme ísť týmto. Ale hovno, nemusíš, ty si len porovieť si, čo chceš. Čo chceš. A preto tá kniha je dobrá, že presne máš tam aj Parker, aj Snickers. A keď máš trošku v sebe ešte ako keby naozaj, že chuchme sa, tebe to dojde, že vlastne, že to nie je iná cesta. To je o tom, že poznať tie cesty a potom vedieť, že čo ja chcem, kam chcem. Aha, Snickers, to išiel cez toto, prvo cez toto a pochopiť, že za ten Snickers dáš Dell Computers. Za ten Snickers vieš dať IKEA. Vlastne by to mělo byť vždycky jednoduché řešení pro to, aby sa v tom každý vyznal. A když sa bavíme o osti, ja vlastne som nenašiel ešte ekvivalent, ja neviem, jak to prekladáte do české verze, ale jak to osť, výmočnosť, ja som to pochopil, jakoby, že to vychází jakože z toho slovenského slova, jakože něco si vytáhneš, ja, ale do češtiny. Jedinečnosť? No, jestli to je jedinečnosť, nebo... Že... Je to jedinečnosť v podstate, akože ty si obsadí niečo v hlavách ľudí, že proste rájezí prírodnosť. Áno, áno. Že, azury, tiemnosť. Áno, azury, tiemnosť. Že... Mám spoustu příkladů vlastne, ktoré lze hne zase aplikovať na sebe a... Len tam je ako keby zamávajúc to, že ty si to... Ľudia sú tiež také, hľadajú, že to sú strašne unikátne. Áno. Ale jemnosť není unikátna, prírodnosť není unikátna. Unikátna je tá exekúcia toho. Takže ty si vyber, že lame vec, obyčajnú vec, len potom musí to mať tú unikátnu exekúciu toho debilného záčika, ktorý... Budeš to, keď sa vrátim? V tej to funguje. Niekedy napíšeme, sme jemní. To nefunguje. Jasne. Takže tam akože dobrá osť, keď sa zadefinuješ, potrebuje krátky. Ešte ako keby to švá okolo exekučnej cez tie brand kódy, alebo ten maják značky. A to je tiež ľudia taký skratkovitý, že máme tu osť, nefunguje to, alebo povedia si podľa mňa. No jasne. Že hej, ale ako komunikujete? Aha. Ale my to máme v tej prezentácii vnútri vo firme. Tak to je super nahovno, keďže že nemáte k tomu akože prejav tej osti navonok, čo je absolútne základ. Takže aj toto podľa mňa verím, táto kniha pomôže tým ľuďom pochopiť, že keď zadefinuješ niečo, neznamená to, že to reálne máš. Ty to musíš robiť. Áno. A k tomu máš ten druhý nástroj, to sú tie kódy značky, alebo v tejto knihe vlastne hovoríme o majáku, aby sa to ľahšie vizualizovalo. Lebo keď poviem kód značky, tak to je, čo to je. No, jasne. Ale keď poviem maják značky, tak to je to, čo vidím na tom mori, že tam je k tomu smerovať. Takže keby znovu je to vizuálna metafora na ľahšie pochopenie. Takže podľa mňa aj mnoho vecí je to podľa mňa, že známych a preverených, len sú dané do ľahšieho jazyka. Jako je to furt lepšie říkať maják značky nebo něco takového, než symboly značky, kódy značky. Hej, lebo to je také metafyzické a nevieš, čo to vlastne. Lidi se v tom pletou, neví a ty jsi to tam měl krásně na konci zase, že na strašáci, jo, brand, přesně, já jsem si tady napsal, jo, ost je vlastně jako v našem případě brand esence, kterou děláme s klientem. Ano. Ale vlastně, pojďme jim tomu říkat vlastně jenom tu jedinečnost, protože mně to přišlo vždycky jako takové moc jednoduché, ale o to už víš, jako ty myšlenky mi spínají, jak vylepšit svoje workshopy, jak vylepšit prostě ty konzultace, jak to posunout zase úplně někam, jako keby někam jinam. Jo? Lidi, jak jsou mít nějakou hodnotu a někdy, když tu jednoduchost premenuješ na něco sofistikované slovo Kaizen princip 3000, tak lidi, to je ten Kaizen princip 3000, že víš, že oni si potom priplatí. Nie sú tie bubu veci, tie boli super, no. Takže ako keby, ja ich tam chcem ukázať, aká je realita, ale zároveň chcem aj zdôrazniť to, že niekedy proste potrebuješ povedať proste brand spark, brand magic, brand story, brand soul, brand DNA, vieš proste, že ty potrebuješ urobiť takéto, že prišli odborníci, oni, vy nemáte brand spark? To ako môžete fungovať? A teraz to, Dori, ti potrebuje nájsť brand spark. A si úplne, brand magic, brand truth, brand core, brand, že to sú tie opoužené veci, že my sa nepoužívame. Táto stránka mne strašne pobavila. Tu ja kritizujem vlastne náš industry, lebo však... Áno, a to tak je? To tak je, ale to je, ja mám rád takéto odhalenie toho, že tak to je, povedzme si, ako to je, ale zároveň aj to funguje preto. Áno. Lebo ľudia chcú, oni nechcú, oni chcú mať ten, toto není obyčajný, že positioning, toto není, že jednoduchosť. Vybeme vlastný brand spark.
Mm-hmm. A máš to pocit, že to sofistikácia ako hovado a hneď si môžeš pýtať 6000 eur, hej, mm-hmm. že vlastne, ale keď ti poviem, že nájdeme, v čom ste výnimoční, tak si nepýtaš 6000 eur, rozumieš, že? Jasne, že... Takže znovu, keď to funguje, ale ako netreba byť z toho opitý a z toho, že nenechať sa oka bátiť úplne, že mm-hmm. zaslepiť sa, skôr je to, že mať tomu taký ten zdravý prístup, je to je na druhej strane, že čo skrýva pod bubu, prečo sme vznikli, ako sme vznikli, čo nás štvalo, že niekedy ten core, vlastne ako keby ten základ, už hovorím core, hej, že vidíš, že... Ja, brandy, už sa chytáš. Brand DNA, hej, nemôžete povedať, že čo vás štvalo a dajte mi 2000 eur za to, že to nájdeme spolu, vieš, že... Lebo po finále, aj keď je to chujada otázka, že ako sme vznikli, čo nás štvalo, ale ona je strašne, strašne zásadná, mm-hmm. ona je tak bazálna, obyčajná, že ty potrebuješ tam dať brand magic na to, hej? Aby to tým konzumovali, magic, aby si to vedeli vážiť. Áno, a kde si tomu říkalo brand metrics a nevím, co ještě. Áno, a... ja si vymyslel, to furt vymyslel. Takže ako keby neber z toho to, že po to ty rebranduj u seba, skôr je to o tom, že pomenuj to podľa seba, podľa tvojho prístupu, vieš, ja som no, Jakub, to je přesně nejaký... super, že mě to jako napadá hned, víš, no, jak jsem to četl. No a prostě, že mám rád toto, tak to dám, nevím, že ja mám rád auta, tak alebo preteky, tak by som dal, že prostě, že Lehman branding principle. Všetci, čo to vie? A už sú zvedaví. A mi to stačí. Jenom vsuvka, ja som teď videl Gran Turismo film. Uh-huh. Neviem, jestli jsi videl. Chcem strašne vidieť. Je to boží. Je to super? Uh-huh. Nebo, jako fakt, to po dlouhé době se povedl no. film, který je vzaný jako z herního průmyslu, daný do... No, já mám rád hlavně preteky, takže... No, já vím, právě Lehman, tak jsem to no, musel vstoupit. Ford versus Ferrari film a Rivalové. Ano, Rivalové, Ježiši, tak Marie. James Hunt, že no, tak, akože to je super. Fakt, že keď jdeš auto, ješ to 200 a teraz vlastně predbehuje ťa někdo, alebo ty predbehuješ někoho a teraz vlastně urobíš chybu a vlastně si úplně mrkne v té chvíli, že fakt, že to je to průser, musí být soustředěný, strašně musí být soustředěný. Jenom na tu jednu věc. Je na to jednu věc, ale to je také soustředěné, že potom vlastně ty už nejsi v autě. Mm-hmm. Že to je taký level soustředěné, že ty už nejsi v autě. Lebo je soustředěné, že som v autě, musí dát pozor, mm-hmm. ale to je taký level, že už tam nejsi. Takže si už... Si mimo. Si mimo té situace mm-hmm. a proto máš pod kontrolou. Mm-hmm. Čo je halus, ako keby, že to je také ďalšia taká, že zaujímavá myšlienka v tom aj tá lakcia, že vlastne, že preto dobe načerpať tieto informácie a potom ich neforsovať. Mm-hmm. No, budeš sa snažiť to, budeš krčiť. A tam je krásne tak, ako keby to, že nadýchnuť, nechať odstáť a potom ako máš vodu s tým pieskom, mm-hmm. hej, že to nechať, to popadá. A pohľad sa to vyklíruje, lebo už si mimo toho celého, že vlastne nemáš ten tlak toho riešenia. Mm-hmm. Takže veľmi zaujímavé, ako pracovať s takýmito knihami, ktoré sú fakt, že brutálny informačný glomet. To mi ľudia mnohí hovoria, že ty vole, myšľa, že ona má 600 strán, ale ona je vlastne strašne stručná. Áno. Lebo tam máš informáciu za informáciou, že tam vlastne sa nedá ani vyhodiť tie veci, že keď to skrátiť. Mm-hmm. Veľa ľudí mi to povedal, že vlastne sa nedá skrátiť, že áno, lebo to je, mm-hmm. že tak je to spravené, že by to proste nebol taký ten. A teď ti teraz vám poviem príbeh, ho, nie. Bum, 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 asi svrídiť z toho, že Ježišmaria. Ale zároveň druhý efekt toho je toho, že tam je toho tak veľa, že ty potrebuješ robiť ten filter mysle a nechať to usadzovať, vyspať sa. Usadiť, vyspať sa, znovu sa vrátiť poznámkam, že je to nejaký proces, ale potom to už neforcovať a niečo tam z toho sa zachytí v tom mozgu a v tej no, mysli. No ja a... si popravde jako řeknu, že třeba ke knižce Brand Gap, Flip a Zek a jsem se vracel třeba 5x, 6x mm-hmm. a řeknu, že tady se těším, až se k tomu vrátím na potřetí třeba. Uvidíš nové věci. Protože přesně, člověk úplně jinak nad tím přemýšlí, nad tou knihou, nad tím, co četl. A já se těším toho, že mnohé věci podle mě pro lidi budou také znět strašně obyčajně. Mm-hmm. Ježiš, čo, toto je to. A o rok si pověd, ježiš, to bylo to. Mm-hmm. Ale nevážiš si ešte tú informáciu a budeš si vážiť neskôr, lebo znie príliš obyčajne. A ľudia budú oceňovať sofistikované veci, tam je, že tam je taká sofistikovaná časť o unique selling proposition, a že unique selling differentiation, na čo som akože strašne hrdý, že mám nový pojem, hej. Mm-hmm. A viem, že akože mnohí to budú, že wow, že to je sofistikované, že to je brutálne, že zaujímavé. Ale nakoniec sa vrátiš k tomu, že prečo sme vznikli. Hej? Je to tam, vieš, je to tam. Že a je to dobré, takže prečo si to nevážiš, hovoríš si, že ježiš, takáto chujada tu nájda, že to tu je. Pomer rýchlo k tej unique selling differentiation, že proste, že fresh meat, nový trend, niečo, čo akože tu na obráti firmu ale nohami. Takže ono to je obalené, máš tam tie sofistikácie, máš tam veľmi odborné veci, máš tam tie štúdie a potom tam máš také, by som povedal, že ľudové pravdy, ktoré si nevážime, kým nepríde nejaký fuck up a potom si ani spomenieš, že
preto tá firma bude, preto tá kniha bude fungovať v iných časových leveloch ešte úplne inak. Je to tak a tam je to jako krásně zakončené. Já bych si to nechal nakonec, protože vlastně framework, který je na konci, mě prostě baví nejvíc. Řekneme si ho potom, ale prostě ti lidi už to mohli slyšet i třeba, už to někde určitě říkal, takže těším se na to, až na to vlítnem. Naše oblíbené téma v celém marketingovém prostředí. A značka není produkt a love brand. To je... Já si myslím, že jsme na stejné lodi, co se týká love brandu. Většina lidí to vlastně jako pochopila kdysi jako trend, tak to takhle jako prodávali. Mm-hmm. Myslím si, že i tím se to stalo, že vlastně jako se to slovo... To lako predává, víš, keby si povedal, že vy máte rádi štěňátka? Mm-hmm. Každý má rád štěňátka. Ano. Vy nechcete, aby ste boli populární? Tak to ti povie, že nechcem byť nepopulárny. Víš, že to je jako, že easy to sell, horší je, že vlastně nič to nerobí. No. Mm. Ne, že si, já jsem se tam vlastně jako love brand je bullshit, klasika. Otázka je, ale některé znovu, firmy, že se tak prezentujou. Ale že se prezentuje, ale to je znovu, že ty máš takto, že ta část je pre nás, lebo jsme odborníci, okay? Že lebo s tomu venujeme. A jsou marketéry, kteří prostě jsou naozaj, teda, že ako to teda je, tam je to vysvětlené, že ako to teda reálně je. Ale znovu, já bych se znovu připomenul tu mapu londýnského metra v amazonské džungli. Keď ti pomůže love brand, že by se rozhýbal, super, len on je strašně jeho nebezpečí dlhodobé. Oni nás nemají radi. Mm-hmm. Nie jsme populární. To je dobré. Lebo love brand ťa nutí byť populární na masu. Mm-hmm. Aby ma každý mal rád. To je také psychické tyranie, to je prostě, že ty chceš, aby ťa iní mali radi. A to je tá externá, alebo jak to bude také slovo, také to, že aby... A ty máš jakože silu z externého prostředí. Mm-hmm. A love brand nemůže být vnútorný. No jasně, no. To znamená, ty si dal kontrolu nad svojou značkou externě. Mm-hmm. Lebo love brand, jako imaginárna metrika, to, že či nás mají jiní radi. To znamená, ta metrika, která je externá. Mm-hmm. A tým pádom může být velmi zničujúca, lebo ty budeš, musím být populárny, musím být milovaný a tak ďalej. A to je metrika, která se může v jeden den rychle změnit. Ale takto. A to je presne to, ja mám vždy ako keby v hlave scénu z filmu 300. Čo tí Spartania išli tako zaútočiť a mali tam toho hrbáča, ktorý ich miloval, chcem byť s nimi, oni povedali, že nie, nejdeš s nami. A to je ten love brand, že proste, že milujem, ale ten skok medzi láskou a nenávisťou je tak extrémny. Tak extrémny. A tam sa to presne stalo, že on ich zradil. Ano. A toto je plán, načo ľudia nie sú pripravení, keď riešia, ja poznám veľa ľudí vo firmách, kde sa ako je tlačilo, že my sme love brand a tlačili to fakt, že aj dlho rokov a tak ďalej a zrazu a my sme rodina a tak a tí ľudia boli vyhodení a tí ľudia boli úplne v riti. Že ráno som prišiel a neporýpol som si k počítaču. Ale že my sme ten love brand, my sme tá rodina. A psychická tráma taká, že rozobrať tí ľudia, že to bolo akože že katastrofálne pre nich. Lebo to bolo takéto ilúzia. Niečo. A to je podľa mňa strašne nebezpečné, že radšej mať transparentné, úprimné vzťahy, nerobiť tu na proste žone, lebo prídu fuck-upy, prídu proste výpovede, firmy budú krachovať a tým, že sme dlho v biznise, že 19 rokov sme videli už veľmi veľa, vieš, že už si zažil strašne veľa vecí a už si videl, že aj úspešné firmy padnú do 2 rokov a tak ďalej, takže ako keby, že mám pocit, že to je neférové a manipulatívne voči ľuďom vo firmách. Nie voči zákazníkom, voči ľuďom. Na to bych navázal, ty říkáš, lidi nedělejte originální biznis, udělejte si originální značku. Ano. Všichni se pořád snaží tvořit ten originální biznis. Lebo jsou bych chválený, že čo vymysleli. To je ego tě nutí urobiť super výnimočnou věc, lebo chceš něco dokázat. A je to dobré, lebo jako si chcel, že pozri sa, že homo sapiens to posúva ďalej. To je ten, čo povedal, že vidí nejaký vrch, tam je sneh a proste, ale je 15 000 rokov prednačne to počtom a hovoríš, ty vole, ja to preleziem. A ako to preleziem? Musíme čo veľmi vymyslieť. Nájdeš hubu, ktorú zapálíš a môžeš taká nej preniesť oheň aj 5 dní, lebo tá hubka horí. Takže ako keby my homo sapiens potrebuje takýchto bláznov a predtým akože 30 zomrali tam, hej? Ale
My sme geneticky tlačení k tej výnimočnosti. Mm-hmm. Lenže nebezpečné je zároveň sa s kým sa tým živiť. A je rozdiel prežiť a živiť sa. Mm-hmm. Lebo jedna adaptácia akože celého genofondu, ale druhá vec, keďže zarobiť, tam sú extrémne ako keby, že trendové výkyvy, industry výkyvy, niečo ide, niečo padá, tak ďalej, že zrazu tam ma to môže zomrieť. Ale my sme geneticky nastavení na tú inovatívnosť, takže no dobre, len si teda povedať, že OK, ja chcem teraz mať takýto, tak chcem bohatnúť, aha, takže vlastne nemôžem inovovať v produkte, lebo tam ako keby objavujem trh, to je veľmi ťažké, môžem byť do existujúceho trhu, ktorý má existujúce zákazníkov, ale budem výnimočne v komunikácii, tie vlastne ma všimnú, ja si zarobím tie prachy a potom je robiť chujady, ako idem na Mars. Mm-hmm. Ale nemôžem ísť prvý deň, že idem robiť na Mars. Môžem, ale som blázon, hej. A najprv zarobím miliardy na platobnej platforme, neviem, hej, čo je, alebo na niečo, len to robím výnimočne, a výnimočnosť môže byť aká kontaktom. Poznám niekoho v distribučnej firme, tak sa volá. Takže ako keby, že to je taká tá, poľa záťaž nášho genofondu na prežitie, len nás ničí. Originální značka a já ti nahodím třeba Liquid Dead. Liquid Dead je vynikající příklad, lebo však je to voda. A přesně je to to, že nemáš originální produkt, máš vodu, ale máš originálnu exekúciu a máš vodu v plechovke, čo má prostě ten rebelský, pivný štýl komunikácie extrémny. A teda Polomenci sa možno vyznať lepšie, ako keby som v tom príbehu, ale pokiaľ som si to nejak správne naštudoval, bolo to, že oni pôvodne chceli robiť nejakú ekologickú aj značku. Ale vlastne, že je veľmi ťažké to, že vlastne, že ľudia nereagujú na to, že poďme zachraňovať proste veľryby a že robiť taký ten pátos. Doplním ťa, no. Bolo to už jenom po tom, co je napadlo, vlastne ten pôvodný nápad byl z toho, že nosili tu plechov, lidi nosili plechovky piva na koncerty. Na ty koncerty, ano. A oni nevěděli, jak donosit lidi, aby začali pít vodu. Tak si řekli, hele, co kdyby jsme to udělali jako velkou plechovku energetiáku, nebudu jmenovat niko, a dali do toho vodu, jo, a teď pak to začali hledat v tom tu ekologii. To je super, jo? Zároveň, ty to žijí rozhovory. Kdy oni se pozicionují jako ekologickí aktivisti a že to bylo kvůli prírode. Mm-hmm. Víš, že to je super. A bol na začiatku ďalší rozhovor priamo s tým Šapirom, či ak sa volá nejakým. Som nejaký podcast počúval s ním a tam bolo to, že vlastne, že primárne bolo, čo vlastne na čom prišiel, čo vlastne drtil tých ľudí, bolo, oni mali nejakých 36 názvov alternatívy vývoj, že vyjde tu, ale on povedal, že v tejto dobe presne chaosu a nepozornosti kvázi, že potrebuje to niečo, čo bude svietiť a bude sa o tom hovoriť a preto si bude ten Liquid Dead. Áno. A oni sú vlastne, že nie je značka nápoja, ale že sú entertainment brand. Že by som to povedal, že my sme entertainment brand a to je akože všetko. A popri tom konáme to dobro, lebo akože kupovať vodu v plaste je proste totálna chujada, je to znečisťujúce, je to destruktívne voči prírode. Plechovka je 100% recyklovateľná, ale zároveň potrebuje, aby decka proste bola cool, tak preto má taký obal, taký názov. A čo mňa fascinovalo, som videl také tie fotky, kde ľudia dávali ako že fuj, nenávidím to, bože, fuj, metalové, a že v živote si to nekúpim. No. A že to bolo strašne ako keby obrovská vlna hejtu, mm-hmm. Ale to vyprovokovalo iní, aby to začali brániť, ano. Že je to super. A to je, akože to je niekoľko lekcií. To je vec, že vlastne predávam vodu, ale som v majete entertainment brand, zábavná značka. Volám to Liquid Dead, čo nesúvisí s kategóriou. Slogan mám, zabij svoju žizeň. Zabij svoj smet, proste, hej. A mám obal, ktorý nepatrí do mojej kategórie, tým pádom svietím v tom regále. A zrazu začali ma piť deti. Áno. A potom začali piť rodičia, pokiaľ viem, aby boli pred deťmi cool. Áno. Čo je, že mega. A deti? A teraz akože, má obľúbené prirovnanie, to on tam hovoril, že my sme mohli, že tam, oni môžu byť, že Holy Mountain Mineral Water. Že má tam nejaké také tie alpský vrch nejaký so snehom, ale to je to, čo robí priemerný podnikateľ. Mm-hmm. Chcem robiť prírodnú vodu, ekologickú, nazvem to proste Eco Mountain Water. A to je to, že nebudujú kategóriu, budujú značku, a oni budujú značku a nebudujú kategóriu. A teraz som čítal niekde, to bol ako keby rozpis tej valuácie, neviem, opravím, myslím, že nejakých 400 miliónov dolárov
Jo, no tam 700. Už 700. Už je to 700. Hodnota značky nabyla hned 125 milionů. A valuace jakoby celkově no, 700. Tak už 700. A... 700 milionů je šialené. A že oni mají vlastně větší podnátru, jako všetky ty ekologické ano. Vody dokopy. Ano. Ale já si viem predstaviť úplně lidi, kteří hovoria, no keď chcete byť ekologická značka, ideme robiť focus groupu a zákazníci vybrali zelenú farbu, pingvínik bude v rohu a bude slovo presne, že Holy Mountain, a bude to Snowy v papírové krabici. A nebudeme používať brčka. Mm-hmm. A potom sa čuduješ, prečo to nefunguje, keď nám focus grupa povedala, že to je preferovaná vec. Takže sa strašne smejem, keď niekto robí, že proste, že robiť rebrand a urobí focus grupu a téma je, že ekológia. A potom teraz sa taká veľká značka v Čechách rebrandovala na zelenú farbu. Uh-huh. A čo si mysleli, že keď ľudia sa opýtajú, že chceme byť ekologický, že ako firmy? Vieš, rozumieš, ako keby, no, že... No jasne. A to je prostá cesta, že buď si liquid debt, uh-huh. Chceš mať 700 miliónov, alebo chceš mať 2. Áno. Alebo ani nie. A budeš počúvať ľudí a povedať ti, že ekologické značky sú zelené. Ja mám tak strašne blízko k tomu liquid debt vlastne už jenom tým, že ja jezdím do toho Colorada. A tam je třeba boží, ty jdeš nemá po ulici s tou plechovkou a lidi na tebe interagujou. No. Já jdu na hokej a prostě lidi, jo, prostě to není pivo, to je náš prostě člověk, no. Jo, a prostě to je bomba. A potom vlastně jsme měli nějaký vstup právě s Martinem Majerem a byl tam oba dva, Styx i majitel vlastně jako Liquid Dead. Mm-hmm. A měli jsme možnost to slyšet, to zákulisí, jak to oni uvažují nad těma nápadama. On říkal, my jsme vyhodili prostě spoustu marketingových agentur, to byly bullshity. No jasně. Jo, nebo tak stejně jako... Pojď se, co je v telke, Riti. Pojď se, co je v telke, dám si českou telku, jaké jsou reklamy v telke. Hmm. Jako je to tak, a oni mají i na webu, jim se nedá, myslím, napsat přes formulář. Oni tam mají něco, že prostě užij si svůj den s pitím nebo něco. Jo. Prostě jako fakt jedou i takové ty, že... Ne. A ty dneska si rozklikneš konkurenční vodu a má tam ten statement, hodnoty, vize, mise, jo, a oni tam mají prostě rozjet to naplno a frér tam skáče ve Vegas s bungee jumping s tou plechovkou, jo. To je ta iluzie toho, že však aj my máme hodnoty, alebo pomeríši hodnoty, že dobré, ale že to je na hovno, bo nič neurobíš, zaujímavé. Čo we're talking about v tomto podcaste, v tomto videu, prostě, že, ale znovu, Liquidate je extrémny. Príklad, treba sa povedať naozaj to, že nie každý budeme likvidy, nie každý máme gule proste tu na všetkých poučovať, že ekologická voda je vlastne zábavná. Ale tie princípy toho budovania tej značky, že tam presne máš nejakú ulicu značky, máš nejaký maják, máš nejaké proste veci, ktoré vlastne sú ano. Aplikovateľné naozaj, že pre každé. Super katapult typu Martha Stewart, proste seká ruce lidem. Ale z toho svíčky, to je... Ano. Travis Bakers 182 Blink prostě tak. Prodává prostě klístýr s no. Vodou, jo. To jsou no. Prostě wow. Tak, že, to, že máš se o čem bavit a lidé tě spoznají. Takže dvě základné chyby, které robí firmy, je, že vlastně nemám se proč o nich rozprávat. Mm-hmm. A druhá věc je, když se o nich rozprává, alebo když někde jsou, tak jich nespoznám. Ano. Lebo jsou to 17. modrá firma. A potom sa čudujem, že dám do kampaní peniaze a nespoznávajú, že vlastne moja komunikácia nie je priadená ako mojej značke. Uh-huh. Uh-huh. A už keby som do toho robil, že aby som mal značku a nastavenie tých brand kódov alebo toho majáku, aby bola moja komunikácia priadená ako mojej značke, uh-huh. Je najmenšia a najefektívnejšia vec, ktorú môže spraviť akýkoľvek founder a marketingový riaditeľ. Ale ne, oni si spravia workshop o hodnotách firmy. Uh-huh. A zaňat, akože, mm-hmm. Lebo teda je to cool, ale nemáme vyriešené proste to, že sme rozpoznateľní. Ano. Tak sa potom čudujte, že proste ne. Jeden kontakt vlastne, co sa obracel i na tebe, tak vlastne bylo super slyšet, že hele, poďme řešit symboly prvne. No. Jo, a to vlastne ja si říkám, to je super, to si no. Ten niekde museli slyšet. No. A samozrejme, bylo to na nejaké tvojí přednášce a nejaké konzultaci s tebou, a přesně. A zrazu ty lidé jsou uprataný, přesně, že takto, ale teraz, jakože nemrý, takže teraz znegujem, že hodnoty nie sú potrebné, sú potrebné, ale väčšinou ich máte, má ich founder, a keď robí marketingový tým, tak asi nie sú founderovi a tým pádom budú o dva roky neplatné. Áno. Alebo budú neplatné o týždeň potom, ako sa budú prezentovať, lebo nebudú autentické, tým a to vlastne dobehne. Mm-hmm. Že, akože... A jako ja nebudu zastírat, my to s klientama děláme. No. Jo, ale první je třeba řešit business. Tak.
A potom jdeme po těchto dalších věcech. Ono naozaj, že jako kdyby to hlavně těch hodnot a těchto love brandů a takéto všaké věci, ono je to fakt dobré na to, že podle mě to je ta predohra. Mm-hmm. Víš, že oni tě vlastně spoznají, máš tam nějakou chemistry, interagujete a už ti potom veria viac a potom vieš robiť hardcore veci, že poďme robiť potom brand kódy alebo maják značky alebo neviem čo tak ďalej. Takže oni majú svoj zmysel, nie to, že to ideme robiť, ale že sú predvojom niečoho, aby si naprosto získal tú dôveru. Mm-hmm. Takže preto, znovu, nebudeme to, aké sa to robí, oni sú len na ceste k niečomu, čo reálne funguje. Ale to príde v tom treťom kroku, nie. Nie, nie v tom prvom. Mně se líbilo zkrátka těch šest technik, které jsi tam měl v té knížce. Mm-hmm. Já si myslím, že to je zase geniální trénink na to, jak si pracovat s tou značkou. Je to skoro ke konci, až bych řekl. Mm-hmm. Ale jakože vlastně nastartovat se na to, že možná to mohlo být jakoby na začátku, ale pro ty lidi to bude vlastně strašné uvědomění na tom konci. Mm-hmm. Protože dneska hledáme zkrátky úplně prvně. Mm-hmm. Vůbec neřešíme nějaké tvoje zapamatovat, spoznat. Poslední slovo je, no ta slovenština mi dělá občas problém. No, to je pohodě. Jo, že vlastně jako neřešíme tyhle věci na začátku, ale spíš hledáme zkratky. A na to bych navázal vlastně jako, proč lidi vlastně neřeší ani ty svoje zákazníky, ty kmeny. Ty lidi, mm-hmm. kteří jim donesou ty peníze, ale jdou rovnou po... potom vlastně, aby se líbili, nebo jak to říct? No prečo neriešiš svoj kmen, alebo prostě nějakou základnou cílovou skupinu? Hlavně kvůli tomu, že founderom se nechce stretávat s zákazníkmi. A každý si má pocit automatizácie. Ja spravím myšu a potom to pôjde samé. Hmm. Hej, alebo že ja spravím tu na niečo, potom to pôjde samé. Že sa vlastně ako keby, že máš pocit, že to cesta k osobnej slobode je to, že začneš podnikať. Nie. Aha. Cesta k osobnej slobode, pro ňu prídeš, tým začneš podnikať a potom ju získaš, mm-hmm. keď podnikanie funguje. Ale v tej úvodnej fáze sa žiaľ musíš stretávať a preto ľudia neriešia kmeni, ale sú definovať persony, lebo to je imaginárne. Tam sa nepotrebujem nikým stretnúť, má tu tabulku nejaké persony a to je nejaké imaginárne a tú personu v živote reálne nestretnem a to ma teší, lebo môžem programovať tú webovú stránku a môžem tu navyvíjať ten produkt. Mm-hmm. Takže preto neriešia tie kmene, lebo tie vyžadujú byť súčasťou toho kmene, navštevovať ten kmene. Tam príklad toho Vansu, že vyrábam tam nejaké topanky, ale potom zrazu si uvedomím, že aha, môj kmeň môže byť skatery. Mm-hmm. Tak pohľadal som tam s nimi každý deň mm-hmm. a pýtam sa ich, ako zlepší waffle design. A čo potrebujete pomôcť? A ideš na preteky, tak tu mm-hmm. namáš. Mm-hmm. A ľuďom sa nechce. Ľuďom sa nechce interagovať s inými ľuďmi. Nechce, slyším to často. No, a to je celé, takže proto tak je. A když to funguje, tak je. A občas jsou rádi, když vlastně jakoby to můžou přehodit na někoho. Ano. Třeba plácnu, ale my voláme zákazníkům a bavíme se s něma my, ano. aby jsme je poznali co nejvíc. A to je super přístup, to je přesně to, že jsem velmi rád, že to vzpomenul, že to nemusí být o tom, že to řešení, že to musíš řešit ty, ale že aspoň mají někoho, kdo to bude řešit, aby si nebyl vo váku. A ještě mi přijde často super, to říkám i těm našim klientům nebo lidem venku, že vlastně ti lidi se nám ještě víc rozmluví, než kdyby mluvili s nima. Ano. Jo, protože vlastně oni nám řeknou nějaké insight, informace, které by jim třeba neřekli. My jsme teda restartovali jednu firmu mezinárodnou velkou a jsme si povedli, že chceme od vás přesně novou strategii. Netuším, jaká je vaša strategie, ale já potřebujem, že ani jaká bude, ale potřebujeme vašich... Nielenže vašich klientov existujúcich, ale aj klientov, ktorých chcete získať a prečo sa mi nerobia. Mm-hmm. Ale čo, však tu môžete aj nájsť našich klientov, nedajte nám aj akože iných. Mm-hmm. To bolo za mňa potom akože volať, že prečo, ako tak, až prečo vlastne vyhrávali predtým tých klientov, že vlastne, že na mne, že zrazu zistí, že veľa z nich len dalo proste do Google názov toho produktu ako kategórie mm-hmm. a boli dve firmy na svete, ktoré vlastne, to je brutál. Alebo že prečo si niečo, prečo nerobili, lebo že nemali na homepage americkú firmu ako klienta a preto s nimi nerobili. A že mm-hmm. máte myslí na to, že aj, tak si dajte na to homepage, lebo to je, že tam bol taký typik, že čo to povedal ten americký klient, že what the fuck is Stuttgart? Where is Stuttgart? I want to see New York. Something. A viete, to je nejaké také malé strašne, že vlastne to je akože malá veľká vec, že proste, že oni pre tých amíkov, napríklad Európa je proste fakt, že toto neznamená, že on sa bojí európskych mm-hmm.
firiem a európsky tam, keď tam niekto sa chválí, že je proste v Amsterdame, tak on tam proste nemá pocit, že to je dobrá, že to je veľmi, veľmi zaujímavá vec, veľmi zaujímavá vec, že daj tam, že si proste Milwaukee, alebo neviem kde. A to sú tie informácie, ktoré presne tebe nikto nepovie do očí, ale keď tam máš možno presne niekoho externého, ako City, alebo príde na človek v šiltovke, tak to mu povieš, lebo sa rozkecaš. Áno, áno, to je... A vlastně máš pravdu, jakože já třeba, když mám zahraniční konzultace nebo workshop v Americe většinou, tak oni vlastně vůbec neví, kde jsme. Vůbec. No, vůbec, jako oni mě berou jenom jako člověka, kterého buď mi někdo doporučil nebo něco. A že jezdím do toho Colorada, tak jsem jako jejich, ale jinak prostě... Totálně. A my máme 8 klientů vo Švajčiarsku a to je těž strašně komické, přesně, že keď sa pýta nášho Ruda, tak Rudo mi presne povie, že vidíš, že vy ste skáďal, Rudo povie, že 29. augusta, 36/A, Bratislava, naschvál im to povie a vy proste boli úplne zmečení, že Rudo, nehovorím to, prosím sa takto, tak hovoríme, že Europe, Central Europe, Slovakia, oh, Slovenia, no Slovakia, už nemôžeš, takže Rudo hovoríme proste, že Europe, Rudo nekeby hovorí, že sme proste Bratislava, ale že proste že nehovor proste z Curychu Bratislava, lebo proste keď si povedal a pak je satana, hej, že to je proste tí ľudia skáču od oknou vtedy, že nie. Takže... Tady mne napadá krásne, akoby, co Švýcarsko, vlastne Go Big Name, Darwin and Machines, ten trh, proč Švýcarsko, to, jak se nám tam vlastne vede a... Keď začal COVID, jak se tam dokázalo prosadit vlastně jako firma? Keď začal COVID, když začali mať paniku, tak jsme riešili trhy, kde nemají ľudia paniku. A nebylo to Švajčarsko. Tam to nějak všetko akože išlo, im dali, tam vláda dala peniaze tým podnikateľom hneď. Už hneď. A Tomáš, náš partner vo firme, on kedy si bol vo Švajčarsku, bol v švajčarskej firme, tak on je však, pometam. A on řekl, my sme Slováci, že nepometam. A my sme normálne urobili že vlastnú konferenciu Next Big Thing Brand a my to robili nejakom tam coworku Blue Lion a sme tam pozvali nejakého top podcastera švajčiarského marketingu, aby to moderoval. A tým, že on povedal, že on tam bude, tak tam prišiel stejne, my sme tam mali že 80 marketingových riaditeľov švajčiarskych na slovenskej konferencii, čo fejkuje, že je slovenská konferencia, že by sa reagovalo. A tam HSB si je veľké balky, wow, akože to bol super. A potom, samozrejme, prišlo na lamanie chleba, že kto sme, čo sme a tak ďalej, tak akože, že trošku také, že samozrejme musíš mať tam potom, že pobočku, alebo neviem, riaditeľstvo, HQ v Curychu, alebo tak. Tak akože, proto nebolo ľahké, mali sme tam ako keby že riaditeľa a tak. A potom sa nejak stalo to, že ten COVID spôsobil to, že ten trh sa naučil komunikovať online. Áno. A zrazu, my sme teraz už tam asi tretí rok, a teraz sme boli na Startup Nights prednášať, mali sme jeden deň 180 brandiakov a druhý deň sme mali nejak do 200 tiež. Na workshope, ktorý bol jediný vybukovaný zo všetkých švajčiarskych workshopov. Na Startup Night, čo je najväčší európsky akcie. Úžasné. Čo je brutál. A nám prišlo, že 170 lídov po tom evente, že nám dali kontakty, vyplnili, že čo sú za firmu a že niečo by teda chceli. Čo je extrémny počet. Tak, že vieš, to väčšinou máš 3. Wow. Hej. Tam bol to tebe som hovoril príbeh, že ak tam dobehol týpek, že wow, najlepšia prezentácia v živote zažil, a že skáďal ste, že ja som z vedenia Breitlingu a my taký že super. Takže, ale vlastně jste vždycky, možná si jste to přivolali, jste chtěli dělat Breitling. My jsme chceli dělat, jako to bylo. Nebo teda, jdeme tam, ty jsi chtěl dělat Breitling. Já jsem chcel skromně. A, takže my jsme to přivolali. A to je to, že zrazu jsme se s tými lidmi pýtali a oni, že no, však jasné, však Eurobase, však my už robíme všade světovo a tak, že jako keby zrazu, aj to Švajčiarsko sa posunulo během 3 rokov, ty kokos, že to jako by som nepovedal, že takto to je. A plus bylo zajímavé to, že už jsme tam mali 8 lvok švajčiarských firiem. Takže prv sme boli nikto, ale sme boli odvážni. Potom boli nikto s jedným klientom, ale teda nám je 8 klientov a to je zrazu ti spôsobí tých 170 lídov. Lebo tam bolo, my robíme teraz naozaj, že biotech roka švajčiarsky, právnickú firmu inovatívnu roka, máme dostali ocenie, Lexer. Robíme teraz Juno, to je nejaký startup, strašne slaný, tam ja som ho aj nevedel.
On mi na hlavnom stage founder hovoril. To jsem viděl někde nějakém stories, jo, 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 no. A že čo? A že wow. A teda všetci, vy robíte Juno. A to je to, že... Víš, raz vyhráš Oscara a už si dám, že vyhrál Oscara. Teraz iba, že hovorím chalnom, že na slajde, v stán, my znam taký stánok, serte na slajdy, dajme tam Juno. Že, kredibilita. Ne, že tam budeme dávat naše štúdie, skúsenosti. Keď ja to seru. Super katapult. 15 rokov na trhu, seru na to. 250 projektov, seru na to. Robíš neviem čo, neviem čo. Robil si za unicorny, seru na to. Juno, wow. A toto je to. Že presne ten super katapult je pochopenie toho, že daj preč slajdy, daj tam jedno logo, ľudia sa zastavili a už to bolo. Ale pravda je taká, že vlastne, že pre nás šajčiarsky trh není cieľový, lebo je malý, extrémne konzervatívny, ale tí ľudia sú strašne zlatí a dobrí. To väčšinou rodinné firmy, ktoré sú akože to je rodinná firma Riti, ale je to proste jak tu na Heškodok, že je gigant. No, k tomu... A tým pádom ako to premostenie je, že vlastne, že oni sú pre nás odrazový mostík do iných trhov, a my keď teraz presne ideme skúšať tú Saudskú Arábiu. To som sa chcel práve baviť. Saudská Arábia. Veľmi kontroverzná krajina, uzatvorená, teraz sa otvorili a tak ďalej, ale sú veľmi... Že ale samozrejme, máš tam nejakú vládu, máš tam nejaké neviem čo, máš tam proste rôzne vlády, ale máš tam veľmi zaujímavých ľudí. A my ideme po tých podnikateľoch, ktorí akože chcú dokázať svetu, že proste nie sú len súčasťou nejakého proste nejakého systému, ale že vedia rozmýšľať svetovo a progresívne. Takže my tak chytili hneď prvého klienta, robíme nejaký že názov, identitu, jeden z najväčších sociálnych sietí influencerov v Saudskej Arábii, čo je halúzia govado, že do Slovenska robilo. To je bizar. A nám veľmi sa ten mindset ich taký ten, že fakt, že chcú robiť veľké veci. A my sme sa dostali aj vďaka tomu, že vlastne, že mali tých švajčiarských klientov, oni reagujú na to Švajčiarsko, nikto nepozná tu na nič iné, iba Švajčiarsko. Reálne, že vieš, tam nepovieš, že povieš Praha, nevedie. Hej. Povieš Paríž, počuli, neveria, povieš Curych a to je pre nich, že, že takto znamená, to musí fungovať. Hej? Lebo to je akože rešpektované vo svete strašno, to je akože ďalšia značka. A paradoxne nás ale k tomu dostal náš slovenský kamarát, ktorý je majiteľ iného brandového slovenského štúdia, ktoré ale je veľmi úspešné v Amerike, ktorý počul podcast, že som povedal Švajčiarsko, on mi volá, vy robíte vo Švajčiarsku? Že mi počúva, a Saudsku by ste nechceli, že kamo, že chceme strašne Saudsku, ideme sa ku nikomu dostať. Tak ja vás prepojím. A to je to, že ten život je takýto. Takže len ty to musíš povedať, že chceš tam ísť a teraz my hľadáme presne partnerov Saudskej Arábie a učíme sa ten trh pochopiť, že proste, že oni nie sú na mailoch, oni sú na WhatsAppe, sa stretávať, fejkujú, že nevedia po anglicky, potom vedia po anglicky a tak ďalej, tak ďalej, že je to zaujímavá vec, ale pre nás to je dobrodružstvo, že je veľmi ľahké byť pánom v malom regióne, aj tu na Slovensku, že je super, akože mať nejaký status, nejaký neviem čo, alebo mať nejaké povedomie, ale ja vidím mnohých ľudí, ako ich to potom ubije, oni osprostiu, lebo ako keby, že už nemajú ambíciu. A potom, akože nie, potom už len rieši salesácké veci a len proste oné vzťahy, hovadiny. Ale tam sú reálne, že vlastne už nechallengeuješ seba ako človek. V skúsenostiach delivery. Ale chod do Saudskej Arábie, kde si nikto, tvoja firma je nikto, nikto ti neverí a to je zaujímavé. A plus ich prístup k tomu celom marketingu, že ak teraz tam sa akože učíme, ako sme sa učili od Švajčarov, ako niektoré veci robiť, tak teraz ja verím aj v ten prenos tých informácií, že teraz táto kniha je proste, v podstate, že ona je síce svetová, ale podľa mňa bude oveľa zaujímavejšie vydanie číslo 3 o 5 rokov alebo o 10, kde tam bude tá Saudská Arábia. A potom uvidíme ďalšiu krajinu, niečo, že to je to medzikulturálne, že že žiaľ obávam sa, že pôjdeme k izolacionizmu ako národy a tá globalizácia ako keby utrpí veľmi výrazne nástup nacionalizmu, nástup izolacionizmu, ale to neznamená, že my sa nevieme priniesť lekcie z nejakej uzatvoreného trhu, do ktorého nemáme prístup. Lebo je tam iný jazyk, iné písmo, ale ty vieš dať case, business case alebo inšpiráciu pre naozaj veľmi efektívnu firmu, kúne z inej kultúry a to môže naštartovať tu na nejakú firmu Česku, Československu. Tá inšpirá sa tam, že o tom to je, že vlastne nechápať to, že tam sú nejakí konkurenti, ale tam sú nejaký zdroj informácií, ktorý je iný ako tu na, že sa stretáva 6 ľudí v tých istých podcastoch 6 krát do toho istého kolečka. A ten trh nás determinuje, on je malý.
Takže ja sa veľmi teším na to, keď akože tam, že si som nikto, naša firma je nikto, naše casey sú nikto, tam povieš proste, že robíš škodovke spoty, alebo robíš ČSB banku, spoty televízne. A pre nich to je, že úplne, že si povedal, že stávaš zo servítok origami, hej, že je to pekné, ale ako je to dosť akože, A to je dobré, to je dobré, lebo ťa sa vás challengeuje robiť tie veci svetovejšie, zaujímavejšie. A to je asi možná i to, co mě baví, třeba jak občas vyrážíme do zahraniční, jo, někam jedeš. No a ty jsi velmi podobný, takže super. A vlastně teď třeba přiletíš do toho Londýna a řekneš prostě, hele, dělali jsme tyhle značky a mě... To je super. Neznám. Jo, takže chápu, ale... Ale zároveň třeba povedať, a to tě preruším, že přijdeš do Londýna a častokrát jsi lepší jako ty londýnské agentury a přijdeš do Ameriky a že jsi lepší jako ty americké agentury, lebo oni jsou rozmazaní velkým trhom. A tu nie sme rozdali, my musíme bojovať o každú korunu a každé euro sa musí zarobiť. Áno. Tam môžeš páliť prachy investorov, ťažké minúty robiť úplne chujady a vlastne stále si king a robíš blbosti. Tu na nemôžeš robiť blbosti, lebo tu je 6 ľudí na tom trhu. A raz sa akože rozšíriš, robíš nejaké blbosti, potom sa to vie. Ako my vieme, že nejaká majiteľka jednej reklamnej agentúry, že predávali Facebooku aplikácie, ktoré nefungovali, nám to povedali tí ľudia, proste, prečo to robíte, že to nefunguje. To klienti to sú. A to sa rozšíri, potom to teda vedia. Áno. Alebo že títo, neviem čo, dosadzujú si svojich ľudí do firiem a potom, neviem, tým dajú 20%, že sú v tej firme, nefunguje ten marketing vôbec. Vieš, že to potom zistíš, ten trh to potom vie, že robíš proste také to, že zábočky, pobočky a vlastne vo finále nerobíš marketing, ale robíš proste presúvanie vzťahov a ono, vieš, že proste, že no. Takže akože podľa mňa ten trh je ešte možno férovejší v tom, že. No jako za mě by tam byla největší barikáda teda jako jazyk, ale... Yeah. Jakoby, no, ale jo, zase... že takové to, že oni si budou něco říkat a vy vlastně jako nevíte ten kontext, ale... To je otázka. Usmíváš se, prikivuješ a máš nainstalovat Duolingo, kde mám arabčin. Aha. Víš, jakože o tom to je. Super. A chystáte další trh? Nebo... No idem tam teraz s paní manželkou, s dieťaťom. V decembri, ideme tam asi nejaké 2-3 týždne pobehať to. Tomáš tam už bol, náš managing director, máme tam veľký úspech. Máme tam už kamarátov nejakých, tak uvidíme. Akože pre mňa to je, že uvidíme, aká je geopolitická situácia. Dosledné varovanie, že radšej už neísť. OK. A uvidíme. Ale to je proste adventure. Proste, chceš sa baviť, že zaujímavý život, vieš. Proste, čo tu nabudem robiť PowerPoint, aj, že... Rozumieš, že ako keby, že to no neposunie 17. rovnaká firma, ale to iné prostredie ťa posúva, nie iný klient, iné prostredie ťa posúva. Co Amerika nelákala vás nikdy? Ja som bol v Amerike, aj sme tam cestovávali, aj všetko, ale neláka ma. Neláka ma Amerika, ja mám rád púšť, mám rád, keď už tak veľkú inakosť. Američania sú veľmi podobní Slovákom. Mentalitou. V čem? Show off. Češi sú trošku iní. Takže akože bolo by to ľahké. Nebolo by to tak, že prd som tam dokázal, ale ja tu že bolo by to ľahšie podľa mňa ako i Saudskú Arábiu. Ale akože čo mi, že bojím sa, že až tak by mi to nedalo. Že možno viac peňazí. Ale že tá kultúra je tak transparentná a tak jasná, že vieš, máš ju film, že my vlastne žijeme americkú kultúru. Cez filmy, cez hudbu a tak, my žijeme americkú kultúru. A keď tam prídeš, to nebude až taký zásadný rozdiel, hej, že alebo žil som 3 mesiace v Londýne, že. Ale to nie je teraz také, že Ježišmária, je to úplne iné. A možno zaujímavé je práve, aby tie impulzy boli, že úplne iné veci. Mne třeba z toho pohľadu ako osobne láka nejaká Ázie, nieco placnú Japonsko, jo? No, Japonsko to by sa mi líbilo, ale asi v životě, nebo možná jo, ale spíš tam jako bude víc bariér, než si člověk může. To je japonské strašičky, ale Singapur. Japonsko má, Singapur jsem byl asi 4x, zajímavá krajina, ale jakože Japonsko má tu kulturu charakterov. To znamená, že viem, že jakože agentúra nášho rangu a zkusenosti s tím, že vlastně vieme vystavovat charaktery, které ľudia si všimnú a musia nereagovať, tak viem, že máme, ako keby máme náskok pred inými štúdiami, keby sme šli do Japonska, lebo tá kultúra je na tom postavená, totálne. Na tej skratkovosti, cez charakter. Takže ako keby to zaujímavý trh, len no,
Príde mm-hmm. čas, takže ako keby, že no, netreba ísť všade. Dali sme si Švajčiarsko, bum, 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 splnili sme si misiu. Ideme ako keby, že ďalej teraz do tej Sáudskej a keď nevyjde Sáudská, ideme ide inde. Alebo, neviem, nájdeme si nejaké inú srandu. Nie, mne sa to ako celkové sa mi líbí cesta Darwin and Machines, Go Big Name. Já sleduju tě asi delší dobu, bych řekl. Nevím, kde jsem tě objevil, jestli to byla Zaragoza nebo Může nějaké být. Takové roky, ale určitě se mi právě líbí ten vývoj, jak jdete dál, jo. A teď plásnu, máš kolem sebe právě parťáky, jako je Tomáš, Marián, jo, že fakt a každý prostě kreativně přemýšlí. Každý je trošku jiný, ale prostě přesně, jako, jak se to krásně doplňuje všecko. No. To se mi na tom líbí. A vlastně vy jste vybudovali, nebo ty už jsi vybudoval x desítek firm, myslím, ale jakože tohle se mi líbí, že vždycky ten tým kolem tebe je takový, že tě doplňuje, že pracujete společně. Jo. On to má výhody a nevýhody, například teraz přesně, že vznikla nějaká Zaragoza, ale zároveň já jsem s ní odišel, já tam už nesom. A minulý mi někdo volal, že Mišo, takú zákazku som ti dohodil, že brutálna vec, okay. že super, no však včera boli u vás, neboli u nás, no však boli Zaragoze, tak ale ja som Zaragoze už neviem 3 roky. No jasne, no. A iba teraz, to je ti fakt. no tak ale, no dobre, tak. A sú tam šikovní, a však sú šikovní, však jasné, ale ne, že ja tam nie som, takže ja to nebudem robiť. Takže to je veľmi akože komické, že niekedy si akože, však niekedy vybuduješ, takže... Nechávaš za sebou tie veci a má to dojazd. Takže aktuálne, keď niekto chce robiť so mňou, tak je to Go Big Name, Darwin and the Machines. Áno. Aktuálne. A takže len to je presne, že ja zažívam tiež, čo sa deje, keď odchádzaš od heritage značie, ktoré si vytvoril a že vlastne, že ty nevieš nikdy odísť. Že mentálne odídeš, ale ten trh ťa nepustí. Hej? To sa nedá. To sa nedá. Takže pre mňa to je taková ďalšia škola zaujímavá. Uh-huh. No a ja sa priznám, že ťa mám víc spojeného s Darwin and Machines než s Go Big Name. A mnohí máme spojené viac s Go Big Name, a mnohí, keď nevedia, že robím reklamy a reklamy marketingu, a majú ma spojené ako človeka, čo bol na Burning Man, písal o tom. Ďalší majú ma spojeného proste, že ten, čo rieši proste auta v nejakých komunitách, alebo niektorí v nejakej ďalšej inej komunite, kde vlastne vôbec netušia nič, len proste, že sa vyznám v Bulova Akutron zo 60-tych, 70-tych rokov. A potom, že čo vlastne robíš, ale sa také veci rovno. Vlastne tiež nevedia vôbec, kto som, takže ten človek by mať naozaj niekoľko úrovní, niekoľko vrstiev tých komunít. A je dobré mať komunity na oddychovanie, na inšpirovanie, na prácu a že nejak to mixovať. Ty jsi byl teďkom vlastne ešte ako, neviem, ke mne sa dostala informácia, som na konferenci, Pražský hrad, sedím u stolu a z ničoho nic mi říká človek vedle mne. Mišo Pastier, to je tvář Slovenské spořitelny. A říkám, cože, fakt? Říkám, to jsem nevěděl, jako u nás ty reklamy neběží, že? A no, pak se jako tam rozmíchala debata a prostě najednou se z tebe stala tvář Slovenské spořitelny. Vysvětli mi to. To je strašná malost, to je pro mě prekvapivá informace. Jsme to akorát řešili, že byla konferencia, business konferencia Slovenské spořitelny, kde bylo, já si nepovím, bylo 600 lidí naživo, a 2800 až 3000 ľudí online. A na tú konferenciu vlastne boli kampania, bola tam dievčina z Lega, myslela ona, úspešná brand manažerka, úžasný človek a boli tam akože, no fakt, že veľké mená. A oni samozrejme testovali tie kampanie, tie reklamy, že čo konvertuje, aby sa ľudia prihlásili na tú konferenciu. A oni mi to povedali, oni zistili, že keď tam dali, že moju hlavu do tých banerov a to celé, tak vlastne, že zrazu tie konverzie vyleteli strašne, začali ma to tým pádom viac používať. A zrazu si ľudia myslia, že ja som tvár Slovenskej sporiteľne. Takže... Čo je halúz, ako povedal, ale znovu je to ukážka toho, jedno, čo si ty povieš a čo si, je s čím sa spájaš. To ťa definuje ako značku. To je ďalší príklad toho, čo asi je to knihe. Že jedno, že tam, že archetypálne, aj keby som neviem čo teraz, že som ambasador reálny startupu finančného N29 000 z Nemecka, to je jedno, lebo máš tu na hlavu, tu je logo, tak potom si ambasador toho, aj keď nie si ambasador tej značky. Takže akože veľmi vtipná situácia, pozvali sme, aby sa tam prezentovala knihu, že sa mi sa podarilo tam zabudnúť odprezentovať tú knihu na tom stage. Takže ja som tam mal, neviem, 15-minútový speech o budovaní značiek
A povedal si oni, že Duritišek, ja som mal prezentovať knihu, som to zabudol prezentovať knihu, proste hamba jak hovado pre mňa vnútorne, všetci sme veľmi spokojní, šťastní, že bola sranda. A potom vlastne Slovenská sporiteľňa, že bolo to super, Mišo, chceme ťa podporiť, my kúpime vlastne 100 kníh pre podnikateľov. Mm-hmm. Plus dáme tiež nejaké peniaze na ako keby na tie ďalšie edície, ako na, tú, na tú anglickú a tak, lebo však stojí to strašné prachy, akože vydávať knihy, uh-huh. Že, že akože to nie je o tom, že by sa to zarobil, že skôr je to o tom, že to viac bere, že to je skôr akože služba, ja to beriem, že to služba ľuďom. A ešte se říká, že autoři, ako třeba Robert Vlaha, takhle říkají, že není jen těžké napsat knížku, ale ta práce potom, no, to je peklo. Že jak to vyjde, že prostě a ta tour, no, a to všechno peklo, a ta, peklo. Ta distribuce. Takže no. Ja som strašne vďačný Slovenskej sporiteľni Peťe Krutilovi, Dáši Juríkovi, že vlastne, že vidia v tom akože hodnotu a že sa rozhodli podporiť tento titul, to si extrémne vážim. A to je taký pravda situácia, že až fakt, že reálne, že ak sa hovorí, že mal som slzy v oči a reálne, že vlastne, že bol, vždy som bol ten, ktorý rozdával peniaze, podporoval a neviem čo a prvýka niekto mňa podporil. Že vieš, že to je 19 rokov. Ty sa to otlčilo. Furt niekto od teba chce peniaze a furt niečo, niečo, niečo. A teraz prvýkrát niekto, že my sme ponúkli, že však môžeme mať partnerstvo, neviem čo tu nám môžete mať vnútri. On je, že vieš čo, že Mišo, že nepotrebujeme nič vnútri. My tomu veríme tomu produktu. Tu sú peniaze, tu kúpime knihy a proste, že veríme, že robíš tým dobrú vec. A to je, že holy fuck. Ty to proste 19 let investoval a hej, ty to vrací. No hej, ale teraz, super. Ale teraz vieš, že som v živote nič nedostal a teraz vlastne, ako ja mám z toho stres, jak hovado, tak samozrejme teraz ten peniaz, čo som dostal, aj to, že som mal na konferencii, neviem čo, tak ja si to peniaz väčšinou nenechávam. Ale z tých konferencií, kde niekde som, tak väčšinou akože ja ich dávam buď nejakú podporu, alebo niečo zaplatím, alebo to. Teraz mám teraz tento množ peňazí a teraz ty koľko do mňa rozmýšľam, že čo môžem urobiť okolo tejto knihy ďalšie, a to je výzva pre kohokoľvek, kto počúva tento podcast, alebo vidí toto video, alebo ja netuším, proste k tomu to dostane, ale že je tu niečo, čo vytvorilo nejakú energiu okolo toho, že ľudia chcú prebrať zodpovednosť. Chcú začať makať na svojich firmách, svojich značkách. Je tu nejaká zlatá kniha, ktorá je nejaký ako keby len odrazový mostík. Ale teraz máme tu nejaký budget, aj to Slovenské sporiteľne, potom sa prídu ako keby ďalšie firmy, ale že ako ešte zvýšiť tú podnikavosť a tú seba dôveru podnikateľov v Československu. Že čo ešte iné môže byť? Alebo presne, že to je ono, že vydáme, neviem, teraz kartičkovú hru, neviem, proste rozumieš, že to môže byť, ja neviem, akože teraz neviem, alebo zápisníky, alebo bude tam, že zápisník podnikateľa a bude tam iba, že iba napísané, že urob jednu vec poriadne, dneska jedna vec poriadne, bude toto. Nebude tam to-do list, že anti-to-do list zápisník. Takže to bude anti-to-do list zápisník a vydáme ho, aby ľudia proste nerobili si to-do list, ale urobili si vždy jednu vec denne, poriadne. Ja neviem, takže podľa mňa budete mať viacero nápadov, takže akože teraz máme cash. To je super. Máme platformu, je tu žltá kniha, máme mňa, máme ľudí, ktorí tomu, akože tomu fandia, máme ľudí, ktorí sú fakt že nadšení po prečítaní tejto knihy. To znamená, že máme distribúciu čohokoľvek, čo príde spojené s týmto. Perfect. Lebo tam sú fanúšikovia. Len teraz, na mňa teraz tá ťažoba a tá zodpovednosť, že kam dáme ten reflektor. Kam ho z tej knihy, ktorá teraz svieti na nejakú tému, tej podnikavosti a tej sebadôvery toho podnikania a proste robia veci poriadne zamakať, že kam ho nasmerujeme, čo je to ďalšie, čo chýba možno tým podnikateľom. Nemajú si to ambície, ja neviem proste, alebo nevedia jazyky, netuším. A toto potrebujem reálne pomôcť, že ako keby, že ak niekoho niečo napadne, či to je nejaký produkt, alebo je to nejaké rozšírenie toho celého, alebo netuším proste. Ideálne, nech tam už nie som ja. Nejaký mal chvíľku pokoj. A preto povedal som kartičky alebo zápis. Ja neviem proste, že ale proste máme cash, máme reflektor, máme proste ľudí, ktorí sú nadšení. Je to úprimne transparentné, ja s tými prachmi neutečiem. Vlastne nie, lebo však už mám, takže mi dáte peniaze, ale že chápete, že vlastne ide o to, že niečo môžeme spoločne spraviť. Je to super. A pre mňa, za mňa, ako ja nie som v tom, že teraz neviem čo, ja rád za tam dávam kredit, že ste na tom robili, absolútne v pohode. Tejto knihe je strašne ľudí, ktorí s ňou robilo tiež, že nie je to len kniha jedného autora, tam máte poďakovanie. Každý, kto ako kebyže pomohol k tým ilustráciám, k tým veciam, k tým čo, k zdrojovaniu, proste Mirka strávila strašne veľa so zdrojovaním tej knihy, takže ako keby. Nebude to, že Mišo niečo prinesol, bude to, že pre mňa to je Felix alebo Klárika, čo niečo prinesli, a ja budem tá platforma, ktorá to ako keby že pomôže pohnúť ďalej. Alebo to je možno niečo už máte existujúce, možno nemusíme vymýšľať nič nové, len to len proste
dáme tam tú pečať, že žltá kniha je súčasťou tohto ekosystému podnikateľského, len proste treba to využiť, lebo železo sa kuje za horúce a teraz to je, teraz ľudia na to budú počúvať a o pol roka to nebudú počúvať. Teď to, ja si myslím, že ešte budú, pretože ešte bude česká verze. Áno, bude česká verze. Ešte česká verze. To si myslím, že si užiješ taký peknou túr. No, teším sa, super. A co potom? Přijde anglická verze? Anglická verze prejde. Už jsem četl něco, že se překládá. Překládá takže... se a můj cíl je, a to mi potřebujeme vašu pomoc, protože můj cíl je tam. Tam je ta část v závere, která se volá Riti. Hej? Skvěle, jsme u ní. Jsme u ní, jakože má náblubenější. Aj moji fanušíkov, kteří mi rátají na konferenciách a podcastu. Na zeleném. Koľkokrát jsem povedal Riti, bo jsme digi semestri a on na otázkách na konci bylo, že Mišo povedal 32 krát Riti. Ja, že Riti to napísal 33. No nič, ale tu je, že 4 principy značky, z ktorých zákazník povedal zadok Riti, resonating, iconic, tactical, insightful. Že ono to dáva zmysel, ako hovorí v angličtine. Takže môj cieľ je to, že tí americkí marketéri sa o 3 roky budú užiť Riti framework. Okay. A my sa tu všetci budeme smiať, že aká to je sranda, a oni nebudú vedieť. Ja ti s tým rád pomôžu. A keď to sa podarí, že presne, že nech Liquidnet povie, že používajú Riti framework, resonating, iconic, tactical, insightful, a že sa učí Riti, tak to bude najväčšia sranda na svete. A robte to poriadne, Riti, tohle to je super. A budeme si tu rehotať, ako sme to dokázali všetci, že sme to fakt, že tam dostali do toho. Na to sa teším. Lebo je to aj odpoveď na to, na to, lebo prečo to bude fungovať? Lebo to sú, to nás sa strašne berie ako vážne. Mm-hmm. A ešte poučky a neviem čo, hádajú sa marketeri o správnosti poučiek. Mm-hmm. Vieš, keď robíš toto, ono to funguje, ale sa to netvári, že vy hovna ste hlúpi. Aha. Lebo... Riti. Lebo tak to je. Proste resonating, iconic, tactical, insightful. Že proste, že keď to dáš, tak proste strašne veľa vecí akož dokážeš, ale nemáš pocit, že to je proste ono, hej, Oxford, Cambridge, Analytic 3000, neviem čo, Kaizen metód, ktorá je sofistikovaná a pochopiteľne len traluje na svete. Nie, toto je demokratizácia budovania značky cez princíp Riti, ktorý je srandovný pre nás a zároveň môže byť akože efektívny pre mňa. Dejme si závazek, naučíme je to. Naučíme je to. Američany, Angličany, všetky. Nejaká veľká New Yorkská konferencia, že thank you for presenting Riti framework. We are happy. And now I have a call from Coca-Cola. Who is pivoting to Riti framework. To je super. To sa stane. Teším sa na to. Je to další fáze a potom sa určite znovu uvidíme. Presne tak, že Riti. Mišo, ďakujem za dnešní krásny rozhovor. Ďakujem za úžasné. Ďakujem za vypočutie a nech sa na všetkým darí. Aj tebe, aj posluchačom, a divákom. Ďakujem. Ďakujeme.